Tak ja verím, že už sme live, že nás vidíte a že nás počujete a ja teda vítam všetkých našich divákov dnešných na ďalšom diele marketingových digitálkov, našej online marketingovej poradne, v ktorej sa teda môžete pýtať našich vzácnych hostí. A ja dnes medzi nami vítam Adama Brodsko. Ahoj Adam. Ahoj Veronika, ahojte všetci. Ďakujem za pozvanie. My teda dnes budeme rozoberať veľmi zaujímavú tému, teda aspoň minimálne za mňa, a to je design thinking. My sme teda nazvali tento event, že takto by mal premýšľať každý marketer a podnikateľ a dnes sa teda dozviete, že prečo a čo vlastne presne je ten design thinking. A ja vás len tak úplne na úvod povzbudím, že pýtajte sa, pretože dnes máte takú, že výnimočnú motiváciu na to klásť otázky, teda pod tento live stream do komentárov, lebo Adam nám tuto slúbil teda, že vyberie 3 najlepšie komentáre a traja z vás teda dostanú od neho hodinovú konzultáciu. Takže ak máte nejaký svoj biznis alebo čokoľvek riešite, toto sa vám určite veľmi hodí a je to teda veľmi vzácna ponuka, takže určite to využite a určite sa Adama pýtajte svoje otázky a na konci tohto live streamu, teda ktorý sledujete, tak vyžrebujeme a potom vás prepojíme. Chceš k tomu ešte niečo dodať, nejako pozbudiť divákov, s Ja čím im som budeš len vedieť poradiť? rozmýšľal nad tým, lebo sme sa bavili v rámci prípravy Veronike, že ako to urobiť interaktívne a zaujímavé pre divákov, aby to nebol len nejaký monológ, lebo ja sa priznám, ja nemám žiadny patent na rozum, že skôr sa budem snažiť zdieľať nejaké skúsenosti alebo možno nejaké inšpiratívne typy, triky. Ale ľudia, ktorí so mnou už zažili niekedy nejaký workshop, tak vedia, že ja mám také pravidlo, že 2-3 odpovede na moje otázky odomýkajú ďalší slajd. A dnes nebudeme mať žiadnu prezentáciu, ani ja nebudem mať nejaké zásadné otázky, ale rozmýšľal som nad tým, že ako vás odmeniť za to aktívne počúvanie. Tak ako Veronika povedala, traja z vás, ktorí teda položia nejakú zaujímavú otázku, ktorá bude rezonovať, tak ja si budem robiť poznámky na pozadí a budem sa snažiť teda vybrať tie, ktoré najviac rezonovali a nejakým spôsobom potom vám pomôcť v rámci možností, ktoré budú k dispozícii. Super, super. Ja ťa možno ešte tak v krátkosti predstavím, teda ty pracuješ vlastne, alebo pracoval si, ako sme sa ešte bavili predtým, keď sme sa chystali na tento rozhovor, teraz veľa startupmi, ako keby, že bol si aj pri zrode mnohých nových biznisov a že tak si sledoval, však ty nám o tom povieš viac, že aké problémy tam nastávali a teraz sa vlastne venuješ ako keby hlavne navrhovaniu služieb a nejakých zákazníckych zážitkov, ak to teda dobre, kľudne ma ešte potom oprav a nejak ma doplň. Ale teda máš za sebou, ak sa nemýlim, viac ako 60 nejakých takých projektov inovačných, keď mám dobre zapísané číselko, ak sa to navýšilo, kľudne už povedz. A tiež vlastne aj Adam robí podcast, takže teraz si tak na druhej strane, ako keby, že ty si teda v tej roli moderátora väčšinou. Takže naozaj je skúsený, čo sa týka rozbiehania nejakých biznisov, vychytávania určite problémov, hľadaniu tých cieľov správnych, komunikácií so zákazníkmi, takže ak riešite akýkoľvek takýto problém, tak určite sa pýtajte, počúvajte dnes. A kľudne môžeš povedať, Adam, že ako si sa vlastne dostal k tomu, čo robíš, lebo není to taká bežná vec asi, že není, že stredná škola, že chcem ísť študovať design thinking a rozbiehať Bodaj by nejaké to tak podniky. bolo. Možno v budúcnosti, možno teraz niekoho inšpirujeme, že sa k tomu bude chcieť venovať. Ale povedz možno ty viac k tomu, že ako si sa k tomu dostala, aká bola tá tvoja cesta a čo presne robíš vlastne dnes? Vieš čo, ja som sa dlho hľadal, a by som stále povedal, že stále sa hľadám a vždy som bol taký, ako by som to povedal, že fascinovaný podnikaním, problémami a nápadmi. A z takého prostého dôvodu, že keby som úplne si zaspomínal na tie prvé časy alebo prvý nejaký moment, kedy som nad tým začal rozmýšľať, tak som možno mohol mať nejakých 5 rokov, kedy moja teta u nás na dedine mala potraviny a mňa strašne fascinovalo, že jak to vlastne funguje, že však ona predáva tú Figaro nugatku za 8 korún a že jak môžu na tom zarobiť alebo teda uživiť sa. A stále mi vrtalo hlavou to, že ako vlastne to podnikanie funguje a ako podnikať. A potom sa to so mnou nejak ťahlo, že vždy som teda rozmýšľal nad tým, keď bol nejaký zaujímavý, ošemetný problém, či už v škole, alebo proste v komunite s kamošmi, keď sme sa bavili o veciach. A bavilo ma hľadať nejaké netradičné nápady, ako by sa tie problémy dali riešiť. Až som teda skončil pri štúdiu ekonomie, kde som teda mal predstavu, že však tam by ma mohli naučiť, ako vlastne vytvárať nejaké zaujímavé projekty a stavať nejaké podnikania. Ale to sa úplne nepotvrdilo v tom čase, tak som veľmi rýchlo pochopil na výške, že ja som ten typ, ktorý potrebuje si prakticky zažívať tie veci. No a tým, že som veľa teda skúšal, experimentoval, testoval, tak som sa dostal pracovne ako projektový manažer do jedného inkubátora,
ktorý teda fungoval vo vtedejšom Impact Hube v Bratislave, kde sme vlastne sa snažili navrhovať pre začínajúcich podnikateľov, začínajúce startupy, prípadne nejakých podnikateľov, ktorí sa snažili spoločensky prospešne podnikať, alebo neziskovky, ktoré chceli udržateľnejšie, tak sme pre nich pripravovali vzdelávacie programy, alebo teda tie inkubátory, kde prišli. Boli tam nejaké 3-4 mesiace, mali k dispozícii rôzne workshopy, praktické tréningy, niečo obdobné ako digitálna univerzita, ale teda zameraná špecificky na buď začínajúce alebo rozbiehajúce projekty. No a prepájali sme ich s rôznymi teda odborníkmi z praxe, či už na marketing, obchod, stratégiu, získavanie investícií a podobne. No a tým, že sme robili viacero takýchto vydaní, tak počasie som si začal všímať taký jeden trend a taký jeden... No, stávalo sa totiž to, že častokrát to boli extrémne šikovní a talentovaní ľudia a robili na tom svojom nápade tak úprimne zamilovaný rok, dva, minulý kopec energie, času, peňazí. A keď ten produkt, službu alebo nejaké riešenie spustili na trh, tak tá reakcia zákazníkov bola, že a to asi úplne nechcete, keď obetujete úspory rodiny, kamošov, známych svoje a ešte potom 2 roky svojho života. Tak ma to tak frustrovalo, že som s nimi zdieľal tie frustrácie, že však vymysleli sme dobrú vec, veríme tomu, chceme zmeniť svet, máme tu pozitívnu energiu, ale nedarí sa to. Tak som to začal trošku viac skúmať a dopatral som sa k jednej takej štatistike z amerického trhu, ktorá teda vychádzala zo štúdie stoviek startupov, ktoré teda buď to dali, alebo to nedali. A snažili sa v tej štúdii tí výskumníci viac menej zistiť, že čo je top 20 najčastejších dôvodov, prečo začínajúce projekty zlyhávajú. No a číslo 1, až 42% tých startupov, ak to nedalo, tak to bolo kvôli tomu, že neriešili relevantnú potrebu svojich zákazníkov. A to bolo niečo, čo mňa tak akože zaujalo, tak som to nejakým spôsobom zase ďalej nejakým spôsobom skúmal. A zistil som, že áno, že častokrát máme ako ľudia tendenciu proste hneď zamilovať sa do toho riešenia a byť hneď kreatívny, ale nevždy teda skúmame tie potreby tej našej cieľovej skupiny. A to bolo vlastne taký akože prvý kontakt s nejakým akože cieľeným zvedomovaním si inovačného procesu, dizajnového myslenia a servis dizajnu ako disciplíny, ktoré sa vlastne venujem dodnes. Takže zrýchlenie od 5 rokov až po prvé uvedomenie si, že prečo treba poznať potreby zákazníkov až tomu, že čo vlastne robím dnes. Super, ďakujem ti za toto zhrnutie. A ty si teda ešte nespomenul to slovo design thinking, ale ja to tak rovno otvorím, že je to, že spoznávaš potreby zákazníkov, alebo je za tým ešte niečo viac, že možno môžeš to tak predstaviť, že ako to funguje, čo je to vlastne za nejaký systém premýšľania? Je to širšie, ale ten základný princíp je práve to, že je to kvázi akože dizajnový proces alebo nejaká stratégia pre kreatívne riešenie problémov, ktorá je postavená na človeku, alebo teda, ktorej stredobodom je človek. A ono to vychádza aj z toho, že častokrát my k tomu tvorivému procesu, keď sa aj s ľuďmi rozprávam o tom, že ako vyzerá váš tvorivý proces, tak dostávam spätnú väzbu, že nad tým som ja nikdy nerozmýšľal. A je to prirodzené, lebo väčšina z nás tvorí pocitovo, že nemáme za tým na pozadí nejak zvedomené, že čo sú tie okolnosti a podmienky, ktoré nám pomáhajú dostať sa do toho švungu pomyselného, alebo v akých postupnostiach, v akých procesoch proste sa nám darí najviac prinášať nejaké užitočné, zmysluplné nápady a riešenie. A ja by som to prirovnal k tomu, že aj keď chodíte niektorí fyzioterapeutovi alebo proste za nejakým fyzickým trénerom športovým, tak asi ste zažili situáciu, kedy vám ten váš tréner alebo trénerka vysvetlili, ako fungujú niektoré svaly, ako sa hýbu, ako správne dvíhať nejaké predmety, aby vás neseklo v krížoch a podobne. A toto je obdobné, že ten design thinking je vlastne myšlienkový proces alebo zmapovaná stratégia, ktorú teda v 60. rokoch minulého storočia na Stanforde začali definovať programom Human Centered Design a viac menej vychádza z toho, že zadefinovali alebo zmapovali myšlienkové pochody a procesy toho, ako dizajneri rozmýšľajú, keď sa snažia riešiť nejaký problém. No a keby som to mal možno ešte konkretizovať, tak štandardne, keď dostávame nejaký problém, tak tá naša predstava je taká lineárna, že ideme z bodu A do bodu B, tu mám problém, tu je riešenie, bum, durch, vybavené. Lenže v tej realite, keď sa snažíme prinašať nejakú inováciu, zlepšovať produkty, služby, rozbiehať nejaké podnikanie, ktoré tu ešte predtým nebolo, tak ten proces vyzerá trošku inak. Že je niečo, čo si objednáme z výšu a potom nám príde zamotaná línia, ktorú treba proste rozuzliť. A práve ten design thinking, alebo teda metóda dizajnového myslenia nám pomáha
oprieť sa o nejaké prístupy, postupy, myšlenkové pochody, nejaké frameworky a štruktúry, ktoré nám vedia ten chaotický a neistý inovačný proces trošku rozuzlovať a aby sme sa mali o čo oprieť a možno sa v tom vedeli lepšie zorientovať a prísť nakoniec bez nejakej zásadnej újmy. Super, k tomu sa určite ešte budem chcieť dostať, že ako teda ten proces vyzerá, ale možno ešte predtým, ešte do toho pustíme, tak kto vlastne vie využiť ako keby všetko ten design thinking, lebo znie to tak, že dizajnéri, alebo teda viackrát tak padlo slovo ten design, že si predstaví možno nejakého naozaj, že dizajnéra, ktorý robí nejaký vizuál, ale asi to tak teda nie je, predpokladám, že kto všetko to vie použiť, napríklad aj určite nasleduje veľa marketérov, že vieš to aj keby v marketingovej stratégii nejako aplikovať, alebo kto všetko teraz z toho môže vyťažiť? Tak dizajneri z toho už ťažia a ja skôr sa snažím tým prihovárať ľuďom, ktorí nemajú to dizajnové zákulisie, pretože bude to znieť tak možno genericky a univerzálne, ale naozaj, že dá sa v tom nájsť akože široké spektrum cieľových skupín, ktoré to môže využívať. A nejde ani tak o to, že kto to využíva, skôr ide o to, že v akých situáciách, pretože to dizajnové myslenie viac menej je o tom, že riešime kreatívnym spôsobom problémy, ktoré nie sú úplne jednoduché na riešenie. Čiže môže ísť nejaký problém, by som povedal, že taký ošemetný alebo nejaký zapeklitý, že niečo, čo buď ste už skúšali riešiť v minulosti a nepodarilo sa vám, môže to byť problém, ktorý sa týka budúcnosti, že neviete jeho dopady a následky toho riešenia vlastne zanalizovať vopred, nie je na to jasná odpoveď, nedá sa to úplne odmerať a tá vlastne implikácia toho celého môžete to aplikovať vlastne na to, že ja neviem, kariéra je krásny dizajnový problém, že som na tej strednej škole a neviem sa rozhodnúť, kam ďalej ísť, lebo mám strašne veľa možností a rozhodovaciu paralýzu. A teraz ako si to otestovať ešte predtým, ako sa pustím naplno do toho, že chcem byť investičný bankár alebo proste doktor a tak ďalej a tak ďalej. Marketingová stratégia DETO. Častokrát fungujeme na základe toho, čo nám už fungovalo v minulosti, ale časom možno ste to marketéri alebo aj podnikatelia zažili, že to, čo vám fungovalo v minulosti, tak už nefunguje teraz, lebo jak Mišo Pastier hovorí, že žijeme v dobe chaosu a neistoty, alebo teda nepozornosti a preto akože neustále sme vystavení tomu, že sa musíme meniť, adaptovať, vymýšľať nové prístupy a práve na to ten design thinking je perfektný, pretože vychádzame z toho, že keby som teraz príklad, že rozlejem kávu na stôl, tak na to asi nepotrebujem design thinking, lebo to je jasné riešenie, alebo ak máte nejaké iné situácie, kde máte jasnú predstavu o tom, ako sa to dá riešiť a ste presvedčení o tom, že to bude fungovať, ten design thinking je skôr na tie náročnejšie situácie v zmysle mám produkt, mám službu, nefunguje to podľa nejakých predstav, chcem vymyslieť nejakú novú pridanú hodnotu pre tých zákazníkov, neviem, čoho sa mám chytiť, chcem inovovať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže asi takto nejak by som to zaramcoval. Čiže v podstate naozaj môže to využiť každý. Tak ak môžeš teda tak približiť bližšie, že ako teda vyzerá ten proces a ako sa to líši od nejakého klasického riešenia problémov, ako teda, hej, že utrem rozliatú kávu, tak keď je ten proces zložitejší, alebo teda ten problém, tak ako vyzerá naozaj, že krok po kroku, ako nad tým premýšľať? Ja by som to možno ilustroval na jednom príklade zo 40. a 50. rokov minulého storočia z Helsing, kedy mesto prišlo s tým, že potrebujeme novú plaváreň. A tak vypísali architektonickú súťaž, pozvali si renomovaných architektov, prišiel deň D, kedy teda mali prezentovať výsledky a tie akože úspešné návrhy. No a postupne prezentovali a zrazu prišiel jeden architekt, ktorý len rozroloval výkres na tabulu a všetkým padla sánka. Ale nie kvôli tomu, že by teda ohúril nejakou architektúrou a vizualizáciou, ale až tak rozhorčene tá porota bola naštvaná, lebo on im tam len vyroloval plán mestskej hromadnej dopravy. A oni na mňa pozerajú, že ale my sme si objednali niečo iné. A on im hovorí, no dobre, však ja som pochopil, čo ste si objednali, ale išiel som sa pozrieť na tú existujúcu plaváreň, ktorú dnes máte. Kapacita dostatočná, technické vybavenie perfektné, obkladačky držia na stene, nepotrebujete novú plaváreň, pretože jediné, čo tej plavárni chýbalo, boli ľudia. Tak som išiel na ulicu a snažil som sa s tými občanmi rozprávať a zisťovať, že ako vnímajú akože možnosti na šport, čo si myslia o plávaní, ako často chodia a podobne, že snažil sa pochopiť a navnímať ten kontext. A zistil, že bariéra, prečo tí obyvatelia Helsing nechodia plávať, je tá, že autobusové spojenia, ktoré tam chodia medzi 8 hodinou ráno a 4 hodinou po obede. Čo boli časy, kedy väčšina tých ľudí, ktorých tamto mesto chcelo dostať a podporovať ich zdravý životný štýl, boli v práci, takže reálne sa tam nemali ako dostať, takže mali bariéru na ceste k tomu, aby to bolo pohodlné.
A jeho odporúčanie nebolo, že musíme postaviť za niekoľko miliónov proste novú stavbu, ktorá by bola drahá, dlho by to trvalo, ale vieme prísť s jednoduchším, dostupnejším riešením a to práve vyznačil na tom výkrese, kde mal tri najfrekventovanejšie autobusové linky, ktoré len zvýraznil a povedal, že tak pridajte 2 hodiny skorej a 4 hodiny po a uvidíte, ako sa to zmení. A toto je ilustrácia toho, že ten design thinking je kvázi o takých dvoch fázach, že nejdeme byť hneď kreatívni, že najprv sa zastavíme a snažíme sa pýtať a v prvom rade pochopiť ten problém, lebo je to o dvoch fázach, že snažíme sa pochopiť, čo je ten skutočný a správny problém, ktorý potrebujeme vyriešiť a až potom ideme hľadať, čo je to správne riešenie a častokrát, keď dodržíme ten postup, tak to riešenie môže byť o mnoho jednoduchšie, o mnoho lacnejšie, o mnoho dostupnejšie a o mnoho potom aj škálovateľnejšie s väčším dopadom. Takže toto je taký zrýchlený praktický príklad, čo si pod tým môžete vlastne predstaviť. Pri tomto mi napadlo, že ale ako zistím, že to moje riešenie možno, že ktoré som si vymyslela, alebo ktoré si myslím, že je to správne, že nie je to správne. Lebo tam teda prišiel niekto, kto im to ukázal, ale možno nie vždy je tam nejaký dizajner, ktorý mi to ukáže, že viem aj ja nejako prísť na to, že overiť si, či ten môj produkt, alebo moja služba, alebo to riešenie bude fungovať. Častokrát sa deje práve to, že ideme a najprv sa popálime na tom, že máme vymyslené riešenie, investujeme do toho kopec času, energie, peňazí a potom hľadáme spôsoby, ako by sa to dalo zachrániť. Ale ono je to vlastne štrukturované do takých 4 fáz, ktoré ilustruje veľmi dobre schéma tzv. Dvojitého diamantu, alebo double diamond, ak by ste to niekedy hľadali, ktorá viac menej popisuje to, že na začiatku, keď začíname riešiť nejakú tú našu inovačnú výzvu, tak je dôležité ísť trošku viac do šírky a zapájať tzv. Divergentné myslenie, ktoré nám pomáha vymodelovať si, alebo teda vytvoriť si viacero možností, ktorými by sme sa mohli uberať. A tá prvá fáza, okrem toho divergentného myslenia, tak je o tom, že sa snažíme explorovať alebo trošku viac skúmať ten problém a zapájame empatiu, čo je, by som povedal, že extrémne dôležitý až kľúčová zručnosť 21. storočia, ktorú verím, že teda budeme potrebovať stále viac, preto je dôležité si to osvojovať, ale tá empatia spočíva v tom, že v tej prvej fáze si zodpovieme na tú otázku, že kto je vlastne tá naša cieľová skupina. Lebo stále, a možno, že to poznáte aj vy poslucháči, že sa stretávame s tým, že keď sa opýtame ľudí, ak ste marketéri a máte svojich zákazníkov a poskytujete teda profesionálne služby a opýtate sa svojich zákazníkov, že kto sú vaši zákazníci, tak tá najčastejšia odpoveď je, že všetci. Ale to je také, by som povedal, že želanie, ktoré všetci by sme radi mali naplnené, ale tá realita je taká, že aj keď môžeme mať akože celú populáciu ako potenciálnych zákazníkov, tak máme tam rôzne charakteristické skupiny, ktorých potreby sa úplne líšia a majú úplne iný životný kontext. Takže preto v tej empatickej fáze je extrémne dôležité si najprv povedať, že kto sú naši zákazníci, navnímať, čo všetko o nich vlastne dnes už vieme, pomenovať otázky, ktoré by sme sa chceli o nich naučiť alebo čo sme lepšie chceli pochopiť a na základe toho potom ísť do terénu a reálne sa s nimi rozprávať, že nerobiť nejaké kvantitatívne dotazníky alebo teda sledovať dáta, tie sú samozrejme dôležité, ale keď začíname s niečím na zelenej lúke, tak v tej empatickej fáze je extrémne dôležité pochopiť ten kontext, ísť do toho kvalitatívne, zažiť si to alebo teda vedieť sa vcítiť do topánok toho druhého a potom sa hýbať ďalej. Čiže tá prvá fáza je empatická, následne potom zapájame ďalšiu kľúčovú zručnosť 21. storočia, to je nejaké analytické alebo kritické myslenie, kedy z toho, čo sme navnímali, pozorovali, počúvali, videli u tých ľudí, tak sa snažíme identifikovať, že čo môžu byť tie čiastkové problémy. Lebo na začiatku si môžeme myslieť, že problém je to, ako s tou helsinskou plavárňou, že potrebujeme nový bazén, ale čiastkovo, keď sme si to rozmenili na drobné, že vlastne problém bol, že ľudia nechodili na plaváreň tak, ako sme očakávali, alebo sme ju nemohli naplniť. Ďalší ten problém bol, že sa tam nemali ako pohodlne dostať a takto by sme mohli ísť ďalej, že vlastne ten komplexný problém, ktorému čelíme, rozporcujeme na drobnejšie kúsky, ktoré sú stráviteľnejšie a po tom druhom kroku viac menej sme schopní identifikovať a pomenovať nejaké akože špecifickejšie zadanie, že čo je tá konkrétna otázka, ktorú ideme riešiť. A to zadanie väčšinou formulujeme vo forme otázky, takzvané, že how might we, čiže ako by sme mohli, lebo aj v tom kreatívnom procese častokrát kreativita je to, že hľadáme odpoveď na dobre položenú otázku a potom ideme zase do šírky, že nestavujeme tú kreativitu len na jednom nápade, do ktorého sa zamilujeme, ale proste snažíme sa ich mať veľa, lebo ak chceme mať kvalitné nápady, najprv potrebujeme mať kvantitu a zase potom z toho vyberáme na základe tých našich nejakých prioritizačných kritérií, čo by mohlo fungovať najlepšie. A v tej poslednej fáze, kedy sa zameriavame na nejaké prototypovanie, tak sa snažíme tie nápady postupne dostávať do života, ale nie hneď akože deluxe vo veľkom štýle, že krok 100, ale vymyslieť, že ako čo
najrýchlejšie, najľahšie, najlacnejšie otestovať tú myšlienku, zobrať tú spätnú väzbu, ten feedback od zákazníkov a potom to postupne vyľaďovať, iterovať a opakovaním vylepšovať, až to bude perfektné dokonalé riešenie neskôr. Takže teraz som tam doplnil aj ten štrukturovaný proces 4 krokov od empatie až po to prototypovanie, ktorý vás je sprevádzať v tom, ako uplatňovať design thinking aj u vás. Takže ja by som to len zhrnula, ak si to dobre pamätám. Takže najprv je tá empatia, že si ja musím povedať, kto je tá moja cieľovka, potom sa vyslovene s nimi potrebujem rozprávať, o tom teda asi, že čo oni potrebujú. Nejak si to zanalizujem, vymyslím si veľa riešení, z ktorých potom vyberiem na základe nejakej asi teda metódy, že ktoré by mohlo byť to najlepšie a snažím sa ho čo najrýchlejšie, najjednoduchšie implementovať a otestovať, hej, že tak nejako, keď to úplne, že zhrniem. Ja len pozerám, že máme už 20 minútiek, tak ja pripomeniem len tým divákom, ktorí sa pripojili neskôr, lebo vidím, že sa ešte pridávate, že dnes teda máte veľkú motiváciu na kladenie otázok. Môžete teda písať do komentárov po tento livestream, čokoľvek vás napadne o tom, o čom sa s Adamom rozprávame. A teda traja z vás budú na konci Adamom vybraní, najzaujímavejšie, alebo teda také otázky, ktoré v ňom zarezonujú a vyhráte teda konzultáciu túto s Adamom, takže keď máte svoje biznisy alebo čokoľvek riešite, určite sa vám to hodí, takže vás vyzývam ešte raz, aby ste sa pýtali. A teda naspäť k tej téme, bavili sme sa aj o tých otázkach, že teda aj tých svojich zákazníkov sa potrebuješ pýtať a teda počas celého toho procesu sa ako keby potrebuješ pýtať. Dá sa to vôbec naučiť, že dobre sa pýtať, alebo ako sa to robí, že kladiem tie správne otázky? Lebo to nie je teda vždy ľahké, pýtať sa tie správne otázky a je to veľmi kľúčové, takže ako na to? Jeden môj známy hovorí, že keď nevieš, čo robíš, tak je to alchymia, keď vieš, čo robíš, tak to je umenie. A ja si myslím, že všetci sa musíme zdokonalovať v tom, aby sme sa dostali do tej fázy, že klásť dobré otázky je to naše umenie. Čítam teraz dobrú knihu jednu, ja som si tu prispravil taký stoh kníh, čo budem odporúčať, a ono sa to volá, že More Beautiful Question od Warrena Bergera, ktorý je teda, myslím, bývalý žurnalista, novinár a teraz sa definuje ako questionologist, čiže vedec, ktorý skúma otázky. A on teda, zatiaľ som na odporúčanie len v prvej kapitole, ale tam bola veľmi dôležitá myšlienka, kedy hovorí o tom, že prototyp človeka, ktorý sa pýta najviac otázok, je štvoročné dievča z Veľkej Británie, ktoré položí 397 otázok denne. A od toho momentu to s nami ide dole vodou. Že čím sme starší, tak tým sa pýtame menej. Pričom ten svet, v ktorom dnes žijeme, je strašne komplexný a riešime kopec komplexných víziev, či už v podnikaní alebo v spoločnosti typu ako inovovať vzdelávanie, ako zlepšiť zdravotníctvo, ako zvládať klimatickú krízu a podobne. A na to neexistujú jednoduché odpovede. A na to, aby sme vedeli sa dopracovať nejakým udržateľným riešeniam, tak treba vedieť klásť dobré otázky. A to, prečo to aj on zdôrazňuje, je to, že častokrát teda niekedy sme boli zvyknutí, alebo tie predošlé staršie generácie boli zvyknuté, že však idem do školy, pripravím sa na kariéru, mám celú kariéru, teda jednu kariéru celý život, ale nás čaká to, že tá naša kariéra sa bude transformovať každý rok, každé 3 roky, proste bude to extrémne rýchle a dynamické a na to, aby sme vedeli sa adaptovať, tak potrebujeme byť schopní osvojovať si, alebo teda cibriť si také tie detské zručnosti. A detské zručnosti ako? Pýtanie sa veľa otázok, čo je najobľúbenejšia otázka malých detí. Prečo? Extrémne dôležitá, lebo je to prečo. Keď robíte profesionálne služby, tak práve metóda 5x prečo sa odporúča vtedy, keď sa snažíme identifikovať, čo je ten skutočný problém, ktorý si ten klient od nás objednáva. Čo poznám také agentúrne porekadlo, že klient nevie byť klient, takže my musíme pomáhať zadefinovať to zadanie, lebo on žije inými témami ako to, čo si u nás objednáva. Ale teda naspäť tým otázkam, čiže vedieť sa pýtať otázky, nebať sa experimentovať, nebať sa skúmať a skúšať nové veci, lebo čím sme starší a máme návyky a nejaké svoje stereotypy, tak potom od toho upúšťame a to nám potom blokuje nejaké inovatívne prístupy a metódy k tomu, ako by sme mohli sa rozvíjať, zlepšovať ďalej. Ale možno, aby sme to rozbrali tak konkrétnejšie, tak ja mám na teba otázku, Veronika, že kedy naposledy sa ťa niekto opýtal dobrú otázku? Toto je dobrá otázka. Lebo ozaj, že teraz ček, lebo nemám asi takú, že by mi nejak zarezonovalo. Ozaj, že nepamätám si. Asi tak by som odpovedala. A keby si ty mala pomenovať, že čo je nejaký akože stavebný blok dobrej otázky, tak čo si myslíš, že to je? Pre mňa asi niečo, že ja sama sa zamyslím na to odpoveďou, že nie je to také jednoznačné a že mňa to donúti popremýšľať trošku, ako ty si ma teraz donútil trochu popremýšľať. To je demonštrácia v priamom prenose. To je prvý element, že áno, aby ťa donútila zastaviť sa, zamyslieť sa.
lebo áno, v tej uponáhlanej dobe častokrát nemáme priestor zamyslieť sa a rozmýšľať len, čiže že dobrá otázka by mala práve stimulovať niečo takéto. Tiež ďalší ten stavebný blok dobrej otázky je, že sa snažíme vyvolať v tom druhom človeku, aby nám povedal nejaký príbeh. Lebo psychologicky, keď nám tí zákazníci prerozprávajú nejakú situáciu, alebo však aj naši blízki, tak čo máme tendenciu rozprávať? Buď hovoríme o takých dvoch extrémoch. Buď o negatívnych veciach, ktoré nás na nejaké situácii vytočili, frustrovali, naštvali, alebo o pozitívach, ktoré nás milo prekvapili a sú tie akože pozitívne veci, ktorými žijeme, ktoré nás nadchýňajú, pri ktorých vyslovene, že zažiaríme. A z pohľadu toho vášho inovačného procesu sú toto extrémne dôležité momenty, lebo tá frustrácia je niečo, čo je práve tá inovačná príležitosť. Keď mám naštvaného zákazníka na druhej strane, ľudia sa boja s nimi rozprávať, ale to je najlepší zdroj podnetov na inovácie. Čiže tá frustrácia, tie negatívne extrémy, ktoré rozprávame pri príbehoch, tak sú práve nejakou príležitosťou na zlepšenie, na zmenu, na nejakú inováciu. A potom tie pozitívne veci, tak na nich vieme zase odčítať medzi riadkami to, čo je pre tých ľudí dôležité. Čo si vážia, čo je pre nich podstatné, čo si všímajú. Takže to je taký ten druhý element. Tretí element, už sme načali, je dobre pýtať sa veľakrát prečo, alebo teda dopytovať sa, aby sme teda vedeli ísť viac do hĺbky a viac do toho kontextu a skúmať teda, že prečo sa tí ľudia správajú, ako sa správajú. No a potom možno to ani nie je o tom, že ako formulovať tú otázku, ale skôr, že aké nastavenie mať na pozadí. A to je, že mať takú úprimnú zvedavosť, že nepýtať sa preto, lebo mi to šéf nakázal, ako sa mi stalo nedávno, som bol v jednom servise s niečím a po týždni mi volali odtiaľ z call centra, že dobrý, boli ste spokojní? A ja, že áno, a už som sa nadýchoval, že budem pokračovať a ona, dobre, ďakujem, do počutia. Tak som si povedal, že to vás asi aj nezaujíma, že či som bol spokojný a prečo som bol spokojný, že to bolo len také akože vybavenie, že naozaj tá úprimná zvedavosť, že chcem pochopiť a že nepočúvame alebo nepýtame sa preto, aby sme reagovali, ale pýtame sa preto, aby sme porozumeli. Lebo práve vtedy, keď máte naozaj vycibrené to aktívne počúvanie, tak vtedy sa vám vedia ukázať veci v tom zákazníckom správaní a v tých potrebách a očakávaniach, ktoré ste možno prehliadali alebo prirodzene vám nenapadli. A to je práve akože taký ten najdôležitejší zdroj tej potenciálnej inovácie v budúcnosti. Toto ma zaujalo, to aktívne počúvanie, lebo každý asi má tak prirodzene v sebe, má takú tendenciu, že hneď na to chceš reagovať a hovoriť o sebe, ako keby ten svoj príbeh, ktorý na to nadväzuje, že ako sa to dá naučiť, alebo možno ako si sa to naučil ty, keď hovoríš, že vycibriť to, tak dá sa to vôbec trénovať, že aktívne počúvanie? Dá sa to trénovať, lebo takto, akože v prvom rade, ak chcete s tým pracovať, akože dizajnovým myslením ako takým a s aktívnym počúvaním, tak treba uchopiť takéto učiace sa nastavenie, že aj podnikanie podľa mňa je o tom, že sa učíme. Učíme sa o tom odvetví, o tej téme, o tých našich zákazníkoch, o tých našich kolegoch a neustále ideme akože do hĺbky v tých vedomostiach alebo tých skúsenostiach, ktoré máme. A rovnako to je s tým počúvaním, že na prvú asi to nedáte hneď, ale je dôležité si vytvárať tie príležitosti, aby ste si to trénovali. Pre mňa, čo mi pomohlo tým, že sa živím práve tým, že keď navrhujeme nejakú službu spolu s klientami, tak súčasťou toho je kvalitatívny výskum, že naozaj veľa rozhovorov robíme s tými klientami alebo zákazníkmi našich klientov, kde sa snažíme pochopiť do hĺbky, ako žijú, ako fungujú. A odkedy sa tomu venujem, tak akože nemám to napočítané presne na jeden rozhovor, ale reálne už môžem povedať, že to je niečo vyššie 1000 rozhovorov, ktoré som takto absolvoval. A každý ten ďalší rozhovor bol pre mňa práve tá skúška, že ako, a ja som veľmi extrovertný typ človeka, takže nemal som problém s tým, aby som veľa rozprával a dominoval konverzáciám, čiže to bol pre mňa extrémny tréning. Ale uvedomovať si, dôležité je, že máte príležitosti, kde to môžete skúšať a potom uvedomovať si to, že keď položím otázku, tak si vedome kusnúť do toho jazyka a pracovať s tým tichom a nechať toho človeka sa teda vyrozprávať alebo zamyslieť sa nad tým. Dôležité určite pri tom pracovať s nejakými proste poznámkami, že dokumentovať si tie veci, nechať tomu človeku nielen priestor, ale potom aj ho tak akože pozbudia vytvoriť takú otvorenú atmosféru dôvery, kedy oni sa vám radi zdôveria a vyrozprávajú s tými vecami. Ale je to hlavne o tom návyku, že vytvárať si ten priestor, kedy sa s tými ľuďmi môžete rozprávať a vedome si predtým povedať, že tak toto je set otázok, ktoré ma zaujímajú, lebo som zvedavý na tú tému, som zvedavý na toho konkrétneho človeka a keď sa s nimi rozprávam, tak akože všímam si aj sám seba, ako reagujem a či mi myšlienky odchádzajú niekde inde, alebo len počúvam, alebo že naozaj napríklad v tomto nie je hanba byť ticho a nevedieť nadviazať hneď. Lebo ak neviem nadviazať hneď, tak to znamená, že fakt som počúval a nerozmýšľal som nad tým, čo ti poviem pri štvrtej otázke, ktorú sa ma budeš pýtať ďalej, chápeš?
Takže Takže asi teraz tak. by som mal byť ticho, hej, aby som Nie, potvrdila, že... v tomto je to Nechám ťa trošku tam iný trošku. kontext, ale chápeme sa. Jasné. A keď sme pri týchto rozhovoroch, tak Zuzana má otázku, ktorá teda súvisí s tým, ako keby s povedaním zákazníkov. A ona sa teda pýta, aká veľká by mala byť vzorka ľudí, s ktorou by som robila anketu, alebo teda asi ten rozhovor, kvalitatívny možno aj. Tak máš nejaké skúsenosti, že čo je nejaké minimum, alebo od čoho to závisí? Určite je dobre začínať to kvalitou, lebo kvantitatívny prieskum je viac menej už o validácii toho, čo tam zistíte. Že pri tých kvalitatívnych rozhovoroch vy viete navnímať o mnoho viac, lebo štandardne trvajú od 45 minút do hodiny a prechádzate si, by som povedal, takú lievikovú metódu, že najprv sa bavíte s tým človekom v nejakom širšom kontexte, že nebavíte sa o tom vašom produkte alebo službe, ale o tom, že čo v tom živote vôbec rieši, aby ste pochopili tú jeho situáciu, potom idete viac do hĺbky. A práve tieto rozhovory nám teda pomáhajú odhaliť teda to zákulisie a možno nejaké akože detaily, ktoré by ste si možno nevšimli. Pri nich je také odporúčanie, je to aj štatisticky dokázané, že na každý segment alebo nejakú charakteristickú skupinu vašich zákazníkov potrebujete tak 4 až 5 respondentov. Je tam taká krivka, že každý ďalší by vám povedal stále menšie percento tej informačnej hodnoty, že 4 vám povedia, myslím, že 93 alebo 94%, 5 97% a potom už ten ďalší už to bude 0,7% a tak ďalej. Ale taká akože sedliackejšia pomôcka je, že keď už vás bude nudiť ten ďalší respondent, lebo už ste to počuli a vidíte tam tie vzorce správania, čo sa už opakuje, tak viete, že tých respondentov máte dosť. Takže pri kvalitatívnych rozhovoroch 4 až 5 na segment a potom tá kvantita, tak tam už ideálne akože tie nejaké stovky, že mali sme projekt dávnejšie, kde sme sa zamerali na zadanie, že ako zlepšiť zákaznícku skúsenosť klientov mestskej polikliniky a v kvalite sme mali nejakých 35-40 respondentov, s ktorými sme reálne sa teda rozprávali o ich konkrétnych zážitkoch a situáciách, ktoré teda zažili a snažili sme sa identifikovať nejaké slabšie miesta. A potom sme to validovali tie najčastejšie bolesti a problémy, ktoré oni spomínali na kvantitatívnej vzorky, kde sme mali vyše 700 respondentov a tam už sme vedeli vyčísliť, že neviem, 67% ľudí má problém s tým, že nevie sa zorientovať v pravidlách v čakárniach. Relevantný problém, ako by sme mohli riešiť a tak ďalej, a tak ďalej. Takže pri kvalite 4 až 5 a potom stovky. Super, to som ani nečakala až tak konkrétnu odpoveď. Väčšinou je to také, že záleží. Takže super. A Lenka na to nadviazala ďalšou otázkou, teda na tieto rozhovory, že aký typ rozhovoru v rámci kvalitatívneho výskumu je vhodné použiť? Či štrukturovaný, pološtrukturovaný alebo neštrukturovaný? Vidím, že zapisuješ si všetky, čo sa pýtajú, takže pýtajte sa ďalší. sa k tomu vedel vrátiť, ale no takto, akože neočakáva sa od vás, že teraz, keď budete chcieť byť študentami design thinkingu a začať to aplikovať, že musíte byť akože v tom perfektní, akože to príde časom, ale ono je dobré vždy mať, ja hovorím, že tú štruktúru, ako pripraviť nejaký scenár, že definovať si vopred, že čo chcem zistiť a skúsiť tomu naformulovať nejaké otázky, že ako sa na to pýtať, lebo väčšinou akože priame otázky, že čo by ste chceli, tak úplne nefungujú, ale ten skript je polovica úspechu a polovica je to, že musíte byť pripravení reagovať na tú situáciu, na ten kontext. Lebo vy nikdy neviete, kto je na druhej strane. Či vám proste príde nejaký introvert, pokiaľ sú to ani vaši kamoši, ale nemali by ste sa baviť s kamošmi, lebo tí teda vnímajú vaše produkty a služby subjektívne, alebo subjektívnejšie. Takže že polovica je ten scenár, ktorý je nejaké vodítko, že si stále pripomínate, že čo sú tie ciele, ktoré tam sledujete, čo chcete zistiť a funguje ako nejaký dobrý odrazový mostík. Ale vo veľa situáciách sa môže stať, že ten respondent vás zavedie na miesta, na ktoré ste vôbec ani nečakali, že sa dostanete z pohľadu tých tém a z pohľadu tých potrieb a očakávaní. Preto treba byť otvorený tomu, že viete flexibilne reagovať a zvedavo reagovať na to, čo bude spomínať. Čiže ja by som to, neviem, či to bolo, že 3 možnosti, že štrukturovaný, pološtrukturovaný, neštrukturovaný, tak pološtrukturovaný. 50% štruktúra, 50% nie je improvizácia, ale reagovanie na tú situáciu, ktorú vám ten klient vytvorí. Super. Tak verím teda, že sme obom dámam odpovedali, kľudne pýtajte sa aj ostatní. A ja by som ešte pristavila sa pri tomto, ako keby pri tých rozhovoroch, alebo pri tom zisťovaní zákazníckych nejakých záujmov, že my už sme boli teda v tom, že už sa ich pýtame, ale možno ak to niekto v živote nerobil, tak ako sa vôbec dostať ako keby k tým respondentom, aby si mal naozaj tých relevantných zákazníkov. Dajme tomu, že ani nemám nejakú fyzickú pobočku, kam by chodili, ale mám napríklad e-shop a chcem zistiť, že ako ich motivovať, ako sa k ním dostať a takto sa
s nimi porozprávať na 40-50 minút, lebo nie každý asi je ochotný len tak, keď zvihne telefón 40 minút sa s tebou rozprávať. Ako na to možno, že aké sú tvoje skúsenosti a odporúčania? Ako dá sa to škálovať na rôzne teda úrovne, že keď už ste veľká organizácia, ktorá pravidelne potrebuje mapovať tie potreby a získavať nejakú spätnú väzbu, tak už máte za tým nejakú operatívu, nejaké procesy. Ak ste malá firma, ktorá s týmto len začína, tak by som vyslovene akože začal tam, kde ste, s tým, čo máte, s tým, čo môžete. To znamená, že napríklad, predpokladám, že ak máte nejaký e-shop, tak máte nejakú komunitu zákazníkov na Instagrame alebo nejakých akože sociálnych sieťach. A viete ich jednoduchým call to action nejakou storkou alebo nejakým príspevkom vyzvať v zmysle, že naozaj, že úprimne zaujíma vaša spätná väzba, nejdeme vám nič predávať, chceme sa len s vami porozprávať, máme nejakých, teda hľadáme 10-15 respondentov a tí ľudia na to vedia v pohode reagovať. V niektorých projektoch tam či už obchodný alebo marketingový tím tak dáva nejakú databázu s tým, že tí zákazníci sú informovaní a len s ich súhlasom sa samozrejme s nimi môžeme rozprávať, že nikoho nenútime. Ale čo je na tom perfektné, že viackrát sa mi už stalo, že som teda mal rozhovor so zákazníkom alebo zákazníčkou a že tie rozhovory fungujú ako taký perfektný nástroj na budovanie vzťahu. Že oni mi sami teda, a napriek tomu, že ja som nebol súčasťou tej firmy, že skôr som bol ako agentúrny človek, tak tá spätná väzba, jedna konkrétna zákazníčka povedala, že viete čo, môžem sa vás niečo opýtať, alebo skôr len akože že komentovať, že to, že sme sa takto rozprávali, tak je pre mňa signálom, že vy a vaša organizácia to so mnou myslí vážne. Lebo už sa mi to stalo druhýkrát, že som teda vám sa dostala do nejaké takéto vzorky a to, ako sa pýtate a že sa pýtate, tak mi príde ako prejav toho, že nechcete len na nás zarábať, ale hľadáte, ako trafiť tie naše potreby a prinášať hodnotu, ktorá je pre nás zmysluplná a dáva teda logiku a proste nejakú pridanú hodnotu, pridaný zmysel. Takže nebať sa toho, že zase nemusíme to nejak striktne metodologicky uchopiť. Dôležité je proste začať dávať najavo tým zákazníkom tú zvedavosť, že pýtate sa ich na názor, zaujíma vás to, dať akékoľvek call to action v rámci vašich štandardných komunikačných kanálov, že robíte nejaký prieskum alebo proste nejakú iniciatívu, ako by ste mohli zlepšovať svoje služby a preto hľadáte respondentov a tí ľudia sú tomu otvorení, lebo tým, že žijeme tak rýchlo za odtelnú dobu, tak veľa ľudí rado rozpráva a rado sa vyrozpráva, keď majú pocit, že sú vypočutí. Čiže ak to urobíte dobre, nie len získate nejaké teda podnety a zaujímavé aha momenty, ktoré potom viete zužitkovať, ale aj tomu klientovi dáte najavo, že naozaj to s nimi myslíte vážne a ste ochotní počúvať. Takže to zároveň teda buduje vzťahy, čo je super. Margita ešte nadviazala svojou otázkou teda na tieto rozhovory a ona sa chce spýtať, že ako dostať odpoveď aj z nespokojného zákazníka, ktorý nechce, alebo lepšie povedané, ako keby sa bál povedať, že s čím má problém. Aj napriek tomu, že mu poviem, že som s tým v pohode a že mi to pomôže sa zlepšiť. Lebo niektorí ľudia teda majú tú bariéru, že nechcú hovoriť negatívny, možno feedback. To nedávno takú fintu. Takú vizualizáciu, že keď sme začiatočníci v niečom, tak potrebujeme pozitívnu spätnú väzbu, aby sme si uverili, a keď sme pokročili, tak potrebujeme hlavne negatívnu spätnú väzbu, aby sme sa vedeli posúvať. A ja som úprimne nerazil na to, že by tí zákazníci nedávali negatívnu spätnú väzbu. Dokonca som zažil situáciu, keď sme mali jeden projekt v energetike a volali sme nespokojným zákazníkom, ako teda agentúra tretej strany, že mali sme trošku akože filter, že keby som bol súčasťou tej značky, tak asi prirodzene ľudia majú voči tomu taký odpor, že nechcem volať niekomu, kto je na nás nahnevaný, lebo na mňa nakričí, a však logicky chápeme to, nikto nemá rád konflikty, teda verím tomu, ale pamätám si, že práve sme volali týmto nespokojným zákazníkom a pýtali sme sa, že viete, že vidím, že ste boli nespokojní a zaujímalo mňa, že čo sa stalo, že prečo? A ten pán na druhej strane, prečo som nespokojný? No ja vám teda poviem, prečo som bol nespokojný. A rozprával ďalej 45 minút bez toho, aby sme dali že akýkoľvek doplňujúci komentár alebo otázku. A to bola krásna ilustrácia aj na tú predošlú odpoveď, že teda otázku, že štruktúrovane sme boli pripravení, že 20 otázkový skript, ale reálne stačila jedna dobrá, aby ten človek nám vyrozprával svoju autentickú skúsenosť a rozprával tak hodnoverne, že my už sme medzi tým akože to dokumentovali a videli tie podnety, s ktorými sa dalo pracovať. A práve od neho sme mali najužitočnejšie informácie. Čiže vôbec by som sa toho nebál. Úprimne sa mi nestalo, že by teda tí ľudia akože prikrašľovali alebo zamlžovali, lebo súčasťou akože tých skriptov snažíme sa tam vždy premietať do úvodu také intro, že vysvetľujeme tým zákazníkom, že
našim záujmom nie je počuť chválu alebo teda nejakú akože neobjektívne pozitívnu kritiku, ale chceme počuť tú ich autentickú skúsenosť a či už sú to pozitívne, negatívne veci, to je to, čo nás zaujíma, lebo len to nás bude posúvať ďalej. Čiže ak ste vy úprimní voči tým zákazníkom, tak 98% zákazníkov je úprimných naspäť a preto máte tam aj tú poistku, že ak by ste natrafili na nejakého takého, ktorý vám nevie dať tú spätnú väzbu alebo proste nechce, tak zase, že 4 až 5 respondentov na jednu skupinu tých segmentov zákazníkov, predpokladám, že máte viacero, takže akože taký aspoň začiatočnícky scenár, alebo teda tá situácia mala byť, že aspoň 15-20 rozhovorov si spravíte a tam už budete mať potrebné aha momenty, ktoré vás posunú ďalej. Takže netlačiť niekoho, ak vyslovene mi len povie, že všetko dobré, tak nebudem sa z neho snažiť vyťahnuť na silu niečo zlé, ale skôr sa opýtam nejakých ďalších respondentov, tak hej, že keby som to teda zhrnula. A pripadla nám teda ďalšia otázka, že ako najlepšie motivovať klienta zanechať recenziu, napríklad na Google, na Facebooku a prosím o vaše tipy pre rodinný podnik poskytujúci remeselné služby. Viem, že dobre odvedenou prácou trošku som sa stratila. Viem, že dobre odvedenou prácou, ale feedbacky máme naozaj pozitívne, najmä mailové, telefonické, staršia generácia aj SMS-ky posiela, ale teda asi to potrebujú dostať na Google a na Facebook. Neviem teda, že či aj takéto veci rieši, že ako tých zákazníkov motivovať, ale možno ak máš nejaký tip. Skôr mám takú vlastnú skúsenosť, že aj teda renomovanejšie spoločnosti to majú častokrát zle zvládnuté, že stalo sa mi, že som si kúpoval nejaké letenky a po tej ceste asi týždeň alebo 2 mi prišiel dotazník, ktorý mal, že 5 minút to trvalo z feedbacku a tej recenzie a ono, akože to odporúčanie zase nemám na to patent, ale že urobte to tým zákazníkom čo najjednoduchšie. A tiež aj si pamätám, že ma niekto osloval s tým, že nechaj nám recenziu na Google, len keď sa na to pozriete v kontexte toho zákazníka, tak vy mu napíšete a keď ho trafíte v tej nesprávnej chvíli, tak on si to povie, však ja to tam niekde napíšem a potom sa k tomu nevrátim a zabudnem na to, že možno rozmýšľať nad tým, že za akých okolností by tí ľudia vám mohli dať tú recenziu čo najjednoduchšie a najľahšie. Mne napríklad funguje počas workshopov, že keď mám teda skupinu účastníkov, tak ja si pýtam feedback a recenziu ešte na tom workshope. Lebo potom už ľudia sa k tomu nevrátia. Čiže chcem, aby mali priestor zamyslieť sa a mať tú reflexiu, keď sme ešte tam, že mám na to vyhradený čas. A práve vďaka tomu, že teda ešte nad tým rozmýšľame to, čo v pamäti, tak akože mám mnoho vyšší response rate, čo sa týka hodnotení a potom aj podnety, s ktorými pracujem. Čiže možno by som sa zamyslel nad tým, že keď vám končí tá spolupráca, či to neviete nejak zakomponovať do toho procesu, a prípadne sa porozprávať s tými zákazníkmi, normálne ich akože však poprosiť, aby to urobili, ak to robíte, tak by som sa ich pýtal, že čo im bráni v tom, aby to spravili. Samozrejme, že nie je takto, že trošku inak by som to možno formuloval, možno, že k tomuto si dáme tú konzultáciu, uvidíme. Že vyslovene, že pochopiť, ako najlepšie sa im tie recenzie dávajú, aby to bolo pre nich čo najľahšie. Lebo to, čo si častokrát ako poskytovateľe služeb neuvedomujeme, je, že my tými našimi službami žijeme 24 hodín denne, 7 dní v týždni, lebo proste každý to má v hlave, zobudzate sa s tým, zaspávate s tým, ale ten náš zákazník má úplne inú sféru pozornosti a možno tej našej službe venuje 1% svojho času a potom už tam súťažíme s inými vecami. Čiže zase je dôležité akože vnímať kontext toho zákazníka, že kedy ešte to má v hlave a kedy to vieme vystihnúť a ako načasovať vlastne ten podnet, kedy by sme tú spätnú väzbu od neho chceli. Tak to je opäť ten design thinking. Kristína nám dala ešte takú poznámku k tomuto, že ona presne takúto situáciu má ako skúsenosť, že keď sa dotazovali nespokojného hostia v hotelierstve a bol to ten najplodnejší feedback, ktorý ich teda najviac posunul a teda klient ocenil, že ho vôbec vypočuli a kontaktovali, takže to len potvrdzuje teda aj tvoj príbeh. A prišla nám aj ďalšia otázka, že je vhodné sa takto pýtať, respektíve reagovať aj napríklad na Google recenziu, najmä negatívnu. Niekto dá 1 hviezdičku a nič viac nenapíše. Že PS 98% je 5 hviezdičkových. Takže asi sa teda pýta, že na tú 1 hviezdičkovú recenziu, že či nejako sa pýtať alebo reagovať podľa teba. Ak máte priestor sa k tomu človeku dopátrať a že chce sa rozprávať, akože prejaviť tú iniciatívu, že vás to úprimne zaujíma, není na škodu, len úprimne neviem, že ako toto funguje, že ak sú anonymné a proste niekto vám tam len chce uškodiť, čo sa stáva,
a nehovorím, že často, ale proste zažil som aj také situácie, tak asi nie, ale stále, že ak máte na to priestor a chcete to pochopiť, tak ono je vždy dobré, že hľadať takéto extrémne situácie, lebo aj s tými respondentami, keď sa rozprávate a robíte si nejakú tú úvodnú segmentáciu, tak na to veľmi dobre funguje práve pomenovanie nejakých tých extrémnych situácií alebo extrémnych perzón. Že príklad, keby ste teraz boli najatí ako inovačná agentúra na zlepšenie skúseností na letiskách a chcete identifikovať takéto extrémne perzóny, tak je dobré napríklad sa zamyslieť nad tým, že z pohľadu frekvencie, kto tam ako často býva. Že určite je dobre sa rozprávať s tými najčastejšími, čiže nejakí obchodní cestujúci, ktorí lietajú raz za týždeň a potom sa baviť s ľuďmi, ktorí lietajú raz za rok alebo raz za 3 roky, lebo každý ten typ zákazníka si všíma iné veci. A to je podobné aj s týmito akože spokojnými a nespokojnými, že spokojní vám povedia, prečo vás milujú a čo si na vás všímajú, tí nespokojní zase vám dajú vstupy, že čím ste ich nahnevali, naštvali, frustrovali. A vždy je dobré urobiť ten proaktívny krok k tomu, že sa chcete rozprávať, chcete to pochopiť. To ale negarantuje, že všetci zákazníci sa s vami budú chcieť rozprávať, ale zase nemáte jedného zákazníka, máte ich viacero, takže nezastaviť sa na tom, že jeden mi nedvihne telefón, ale pokračujem ďalej. Tak možno to bola aj omyl, to je tam hviezdička, že si vás s niekým pomýlili, aj to sa môže stať. A Zuzana teda ešte píše, že zjednodušiť to napríklad presmerovaním na web alebo Facebook. Samozrejme, ako bolo spomenuté za čerstva, mne to pomohlo, ale áno, je obťažné niekedy tú recenziu dostať, aj keď tam spokojnosť bola, takže to tiež pozdieľala svoju skúsenosť. A späť ešte k tomu design thinkingu, my sme teraz sa teda venovali hlavne tej ako keby časti tých otázok. Ale tam teda nasledujú tie ďalšie kroky, že ako to vyzerá teda potom, že keď ja si vyzbieram tie otázky, už sa pýtam tie správne otázky, ako potom vyextrahovať z toho to, čo sa mi naozaj hodí a ako keby si tak upratať, že to, čo je najdôležitejšie. Keď to interpretujeme, tak sa snažíme pozerať hlavne na to, že čo sú tie potreby, ktoré zachytávame v tom rozhovore. Lebo nie vždy tú potrebu vieme naplniť len my, že tam sú proste nejaké iné alternatívy. A na to je dobrý príbeh z McDonaldu, keď v 90. rokoch v Amerike sa snažili vylepšiť milkshake ako produkt. A najprv sa išli pýtať zákazníkov a pýtali sa, čo by ste chceli, aby bol ten produkt lepší. Tak oni dali nejaké vstupy a na základe toho tých vstupov zákazníkov to zapracovali, ale nič sa nestalo. Lebo nemôžeme sa pýtať priamo, že čo by ste zlepšili, lebo my ľudia zase predstavivosť máme podvedomú, nie vždy ju rozvíjame a cibríme si veci, to znamená, že ľudia si nevedia predstaviť to, čo si nevedia predstaviť, lebo si to nevedia predstaviť. Preto keď sa opýtate ľudí, čo chceš lepšie, no ja neviem, čo chcem lepšie a musíte ísť na to trošku z iného uhla pohľadu. No a títo výskumníci, ktorí teda robili na tom projekte, tak presvedčili McDonald's, že dajme tomu ešte druhú šancu, ideme to skúsiť inak. A najprv si všímali na tých reštauráciách, že nejaké vzorce správania, že kedy sa predá najviac milkshakeov. Tak videli, že hlavne v ranných hodinách, potom sa snažili identifikovať, aký typ zákazníka si ten milkshake nakupuje a počasie videli ten vzorec, že to boli väčšinou jednotlivci, ktorí prišli, kúpili sa na ten milkshake a odišli autom preč. Keď toto mali potvrdené ako nejaký vzorec správania toho zákazníckeho, tak potom tí ľudí začali odchytávať a oslovať, že mám na vás 3 otázky, chcem len pochopiť, že ako tie veci vidíte. V prvom rade, na akú prácu si ten milkshake najímate? Čo pre vás má ten milkshake urobiť? Akú potrebu má naplniť? A to, čo z toho vypadlo, ako odpoveď, alebo ako tá potreba bola, že potrebujem zostať, teda zabaviť sa po ceste do práce a vyriešiť raňajky a zostať síty až do obeda. Lebo mám zaneprázdnený život, ráno proste decka do škôlky, čaká ma hodina dochádzania po diaľnici a nestíham si pripraviť raňajky, takže akože toto je ideálny spôsob, ako by som to mohol vyriešiť. Čiže využiť dochádzanie produktívne do práce, zasítiť sa, vyriešiť raňajky v mojom zaneprázdnenom živote. To bola prvá otázka, že teda aký job alebo akú prácu si objednáva. Ten druhý rozmer bol, že no dobré, ale že tento problém vám vie vyriešiť asi aj niekto iný, že kto by to ešte mohol byť. Tak hovorím, že tak môžem si dať snickersku, ale to není úplne zdravé, lebo mi len vystrelí cukor, potom som zase hladný. Môžem si kúpiť sendvič na pumpe, ale neviem, či ste niekedy jedli popri šoferovaní sendvič. Mne sa to stalo asi mesiac dozadu a bolo to hrozná skúsenosť, čiže chápem, prečo to spomínali tí ľudia. A môžem si dať nejaký banán, môžem si dať proste nejaký, neviem čo ešte, že však čokoľvek z nejakého raňajkového sortimentu. Zaujímavé bolo, že ľudia nespomínali, že si môžem dať nejaký milkshake od konkurentov, že skôr spomínali tých konkurentov. A keď teda toto im povedali, tak vlastne na tom ilustrovali tí zákazníci, že čo sú tie bariéry alebo nejaké bolesti, ktoré majú spojené s tými konkurenčnými produktami. A ten tretí rozmer, ktorý tam bol, a tá tretia otázka bola smerovaná na to, že no dobré, ale že
prečo teda preferujete ten náš milkshake, že v čom sme my lepší ako tí ostatní, ktorých ste vymenovali. No a oni na to hovoria, že no, vieš čo, ten milkshake je, že dobrá cena, dobrá chuť, zaujímavý tento, že je to lacné, rýchlo dostupné, ale tá konzistencia, že keď si kúpim milkshake, tak ono proste musí sa to roztopiť, aby som to celé mohol skonzumovať, čiže predĺžujem si tú dobu konzumácie, tým pádom som sítejší a dlhšie vydržím a viem popri tom šoferovať, čiže pohodlne držím volant a pohodlne držím aj ten milkshake. A to sú pre mňa dva najdôležitejšie atribúty, ktoré ten produkt má. A to bolo niečo, čo si tí ľudia ani neuvedomovali predtým z McDonaldu, že aha, čiže my vlastne nepredávame milkshake, ale predávame riešenie potreby alebo naplňanie potreby zasítiť sa po ceste do práce. A zasítiť sa po ceste do práce mám aj iné spôsoby, ako sa to naplniť. Ale zrazu, keď nad tým takto uvažovali, tak keď tú kreativitu vlastne zapojili, tak sa nepýtali, že ako vylepšiť ten produkt, ale ako predĺžiť ten pocit úžitku z toho zasítenia sa po ceste do práce. A veľa inovácií, ktoré tam vlastne zapracovali, nebolo to o produkte, bolo to napríklad o procesoch, že premiestnili tú mašinu, kde vyrábajú, teda, ktorá dávkuje milkshakey bližšie k pokladňam, aby vedeli rýchlejšie obsluhovať zákazníkov. V rámci menu dávali také tie držiaky na poháre, to si pamätáte, no 90. 2000 roky, na to bolo na Slovensku, myslím, po 2000, lebo ne všetky auta mali držiaky na poháre a podobne. Ale najväčšia inovácia, ktorú spravili v tom čase, bola, že zúžili slámky. Žiadna miliónová investícia, proste zúžili slámky, aby predĺžili ten pocit úžitku čo najviac, aby tí zákazníci boli ešte viac teda spokojní a teda odchádzali šťastní z toho celého. Čo bol ten ekonomický dopad? Práve to uvedomenie, že oni vlastne nekonkurujú si s inými milkshakemi, ale konkurujú na raňajkovom trhu, im otvorilo marketingový potenciál na to, že vlastne ten trh bol 7-násobne väčší, ako si mysleli. A myslím, že v predajoch to bolo, že 4-násobne to potom išlo hore. Takže aj číselne je to dokázané, že ak dobre počúvate a dobre identifikujete, čo to je, tak akože funguje to. Ale teraz som možno odišiel, takže ma vráť, prosím ťa, že či som odpovedal na tú otázku, ktorú som mi položila, Veronika. Ja som sa vlastne pýtala, že čo potom ako keby s tým, keď sa pýtam tie otázky a mám tie výsledky, takže ako vybrať to dôležité. V podstate si myslím, že na tom príklade si to celkom pekne ilustroval, že tam ako keby sa asi stačí nad tým zamyslieť a potom z toho vie extrahovať niečo, čo sa mi naozaj hodí. Ak tomu chceš ešte niečo doplniť, keď som ti zopakovala otázku, tak kľudne. Keď nie, tak môžeme ísť ďalej. Doplnil by som len to, že keď máte pochopenie týchto jobs to be done, alebo teda tej práce, ktorú sa snaží, o nejakých potreby, ktorú sa snaží ten zákazník naplniť, chápete tie bolesti, chápete tie nejaké uľahčenia, tak potom kvázi medzi tým prvým a druhým diamantom sa snažíme zadefinovať to zadanie. A taký ten stavebný blok pre to zadanie je, že máme 3 časti. Že pomenovávame toho nášho užívateľa, tú cieľovú skupinu, pomenovávame potrebu, ktorú sme navnímali a pomenovávame nejaký insight alebo nejaké zaujímavé prekvapivé zistenie, ktoré nám dáva odpoveď na to, prečo ten klient potrebuje niečo alebo prečo sa správa, ako sa správa. A ako náhle tam mám toto, tak vlastne tú vetu, že užívateľ potrebuje niečo, aby sa stalo niečo, preformulujem do podoby otázky. A to je kvázi akože to naše zadanie, alebo tá formulácia tej otázky do tej kreatívnej časti, kedy idem hľadať možné nápady a inovácie, ktoré prinesú zmenu. A toto je ako keby asi tá posledná fáza, že kde už ako keby vytváram tie možno nejaké prototypy na konci, že vieš popísať aj túto fázu, že ako sa ako keby generujú tie nápady, ako vyzerá ten kreatívny proces? Odporúčam k tomu takúto fajnovú žltú knižku, ktorá sa volá, že Limit Yourself and Unleash Your Creativity. A je to 120-stranová kniha, ktorá si na polovici má teda vizuály a na polovici text, takže to prečítate veľmi rýchlo a jednoducho. Ale čo je tá prevratná, robustná myšlienka, o ktorej všade hovorím a že sa ju snažím prezentovať, tak je tá, že my častokrát sme presvedčení, že na to, aby sme boli kreatívni, potrebujeme neobmedzené možnosti. Ale paradoxne to nás paralizuje najviac. Že keď si predstavíte situáciu, že mám čistý tento hárok papiera, mám niečo začať písať, tak nevieme sa od ničoho odraziť. A tento Ralph Burkhardt hovorí o tom, že cieľene si dávať tieto limity a obmedzenia práve nás drivuje v tom, aby sme boli viac kreatívnejší a vynaliezaví. Ja hovorím, že to zvykne cibriť ten náš najpopulárnejší slovenský talent, vynaliezavosť, lebo tie obmedzenia, to je realita. Proste nikto z nás nemá neobmedzený čas, nikto z nás nemá asi ani neobmedzený budget a teda financie a častokrát sa stretávame s rôznymi inými obmedzeniami a práve keď si dáte k tej otázke, že no dobre, tak chcem vyriešiť potrebu môjho zákazníka alebo naplniť moju potrebu môjho zákazníka, ale mám na to len 4 hodiny času alebo mám na to len 1000 eur, tak
je to náročné, je to ako v posilovni, že keď napínate svaly a teda uvoľňujete, ale to je presne to trénovanie tej kreativity a od toho kreatívneho svalu, aby sme vedeli hľadať aj nejaké iné možné riešenia. A dobrý príklad, ktorý aj sa spomína v tej knihe, je, že IKEA pristupovala vlastne k svojmu konceptu obdobne, že si na začiatku dali limit, že ako by sme mohli robiť, a to je otázka, ako by sme mohli robiť ten dostupný dizajnový nábytok. A keď sa nad tým zamýšľali, tak zistili vlastne, že čo je na nábytku najdrahšie, je montáž a doprava. Tak v kreatívnom procese vymysleli to, že to hodili na zákazníkov, aby proste ten rozpočet mohli potom investovať do toho, že majú zaujímavejšie dizajny a robia to iným spôsobom a preto ich všetci poznáme po svete. Takže v tom kreatívnom procese nebojte sa pracovať s tými limitmi a dávať si vyslovene akože také tie realistické obmedzenia, lebo asi nikomu teda nehrozí a bodaj by to tak bolo, že nemáme obmedzenia, ale proste vždy tie obmedzenia budeme mať asi. A potom, čo dobre funguje, je na rozprúdenie kreativity, že nebať sa, teda akože mať najprv veľa nápadov, kým máme tie kvalitné, potom vypnúť v sebe takého toho interného kritika. Asi to poznáte hlavne, keď skupinovo sa bavíte v tíme alebo s kolegami, tak každý z nás má v hlave toho Pala Haberu, ktorý povie, a toto je blbosť, toto nehovor. A toto sa teraz zamknite do garáže a nebojte sa akože to vypnúť, lebo dôležité je proste byť nekritický v tom úvode, že aby sme mali odvahu a mať veľkorysé nápady, tak nemôžeme sa kritizovať navzájom. Čiže to je ďalší bod, že vypnúť tú autokorektúru a nebať sa možno ísť aj za hranicu nejakej teda veľkorysosti v tom rozmýšľaní. A potom extrémne dobre funguje vizuálnosť, že aj keď neviete kresliť, tak snažte sa kresliť čo najviac a kresliť veľa rôznych formátov. Na to dobre funguje také cvičenie, ktoré sa volá, že Crazy Eights. A to stačí, keď si zoberiete A4-kový papier, zložíte ho tak, aby ste mali 8 obdĺžnikov z toho a pokúsite sa na tú vašu otázku alebo na to vaše zadanie, že nakresliť 8 scenárov a situácií, ako by ste ten problém vedeli vyriešiť. Máte na to len 8 minút, to znamená, že minútu na každý ten screen alebo na ten slide, ale dôležité, aby ste stále akože kreslili niečo iné a nové a nové a nové. A potom na konci dňa väčšinou sú ľudia veľmi prekvapení, že čo zo seba sú schopní vydať. Takže to je len také ako jedno z mnoha cvičení, ktoré by mohlo byť užitočné, keď budete vymýšľať nejaké kreatívne nápady. Máš ešte nejaké takéto cvičenia? To sa mi páči, to som ešte nepočula, ale možno čo tak používaš? Veľa pracujeme s limitmi, že sa snažíme, že najprv teda ideme, že predstavte si, že nemáte žiadne obmedzenia, príde váš šéf a povie vám, že tu máš 1 000 000 eur a rok času a môžeš vyvíjať koľko chceš. A tam väčšinou sa bavíme o tom, že čo sú, že aké je to náročné, že keď nemám vlastne tie mantinely, od čoho sa odraziť. A potom sa práve v skupinovo rozprávame o tom, že čo sú tie limity, s ktorými musia pracovať. A vtedy sa to snažíme prepájať, že od toho neobmedzeného do toho extrémne obmedzeného. A keď urobíš 4-5 takýchto kolečiek skupinovo, vidíš tam tú kolektívnu kreativitu, kedy tí ľudia častokrát sa doplňajú a stávajú na tých svojich nápadoch, kde jedno z takých pravidel je, že keď skupinovo brainstormujete, alebo teda akože sa snažíte byť kreatívni, tak nepoužívajte nie, ale skôr, že áno a. Že keď vám kolega povie nejakú blbosť, tak aby ste teda neboli kritickí, tak poviete, áno, je to fantastické a ešte by som doplnil toto a takto by som ten tvoj nápad vylepšil. A to zase vidíte, že čo všetko viete akože vytvoriť. A dôležité v tej fáze ani nejde o to, že aká je tá kvalita nápadov, lebo určite tam budete mať aj nejaké somariny. Dôležité je proste, že dovoliť si cibriť tú predstavivosť. Aby sme proste, že nenavrhovali niečo, čo už nám fungovalo, keď riešime problém, ktorý nevieme už dlho vyriešiť. Takže že toto je skôr o tom, že otvoriť vám tú hlavu a ísť do šírky a pozerať sa na ten problém z iných uhlov pohľadu a otvoriť nejakú novú perspektívu. A potom je dobré akože nechať tie nápady trošku vyzrieť, že vy určite to za 1, 2, 3 hodinové sedenie nevyriešite, alebo proste, že nebudete mať ten najlepší nápad, lebo potrebujete sa na to vyspať, potrebujete nechať tie nápady pôsobiť a až potom neskôr to vydestilujete do toho, čo bude to perfektné riešenie. Máš aj nejakú takú metódu, že ako vybrať to najlepšie riešenie, alebo že ako to vyškrtať? Demokratickým hlasovaním, keď ste v skupine. Lebo dôležité je to, že častokrát v tom agentúrnom prostredí sa mi stávalo, že my sme prišli s hotovými nápadmi a riešeniami na striebornom podnose, ale potom sa to neujalo, aj keď tie nápady mohli byť dobré. A to je trošku už presah do takého, že change managementu, že ak chcete, aby tie nápady boli udržateľné a mali tých vlajkonosičov v tej organizácii, tak niekedy je dobré nechať trošku akože spoločne tých ľudí vymýšľať
aby to malo prvky tých ich vlastných nápadov. Lebo keď niečo niekto vymyslí sám, tak má úplne inú motiváciu a drive v tom pokračovať, ako keď niekomu poradíte, že toto by si mohol urobiť, lebo nevyžiadané rady nikdy nefungujú. Takže ja by som, že ten čas, že áno, že brainstorming som niekde počul minule, tuším, zase Mišo Pastier si s tým pomôžem, že to je že vymyslená metóda konzultantov. Tak len doplňam, že je dobré akože pracovať s tou kolektívnou kreativitou, ale nemusíte tie perfektné nápady vzniknúť len tam, lebo ono vám to potom bude pracovať v tej hlave a bude nejaký čas trvať, kým ten nápad dostane akože možno tú konkrétnu kontúru a podobu, ktorá bude tá úspešná. To myslím inak povedala aj túto digitálko s tým brainstormingom, ale ešte v nejakom inom podcaste som to počula. Tak preto si to pamätám, lebo som si to púšťal. Ty si študoval. Super. Ešte tu máme otázku od Františka, on sa teda ešte s tou otázkou vracia k tým dotazníkom a pýta sa teda, že ako osloviť alebo získať vzorku potenciálnych zákazníkov na kvalitatívny rozhovor ešte v úplných začiatkoch, keď sa o produkte len uvažuje a nemožno sa oprieť o nejakých existujúcich, že čo by si odporučil? Takže asi nejakých takých, že on si určil nejakú cieľovku, ako sa k ním dostať, keď ten produkt ešte neexistuje, nikto ho nepoužíva. Skúste sa zamyslieť, že kde sa pohybujú, kde by ste ich mohli zachytiť. Akože, či už, ak nemáte databázu, tak prirodzene, že gerilovo, že či už akože si ich vytipovať niekde na LinkedIn a skúsiť im napísať, alebo možno aj nejaký event, nejaké konferencie, kde takí ľudia sa môžu pohybovať a viete ich osloviť, odchytiť. Je taká zase dobrá metóda, bol som skôr akože účastníkom takého pokusu, nerealizoval som ho ja, ale že presne jeden chalan proste rozbehal nejaký nový produkt a povedal si, že chce sa rozprávať so 100 ľuďmi, ktorí mohli potenciálni zákazníci. A keď som sa s ním rozprával ja, tak ja neviem, či som nebol nejaký 87. v poradí alebo nejak tak. A reálne to fungovalo tak, že on nejakých prvých 5 oslovil v tej svojej komunite a potom si pýtal referencie, že kto ďalší by teda mohol byť na to fit. A tí ľudia odporúčali ďalej. A zase, že nie všetci sa budú chcieť rozprávať, ale to by vás nemalo odradiť, že proste stále pokračovať, až kým nedáte nejaký ten limit. Tu tá 100 bola taká, že to je osobná ambícia, osobná výzva, ale fakt akože keď urobíte 100 rozhovorov, ste stále akože zaujatí do tej témy a vie vám to dať proste úplne že nové obzory. Takže toto by bol asi taký ten môj prístup, že nebáť sa proste osloviť tú komunitu svoju, aby vás oni nasmerovali. Tými rozhovormi častokrát vy si vyjasníte tie myšlienky 3., 4., 5. rozhovorom a budete úplne inde v tej téme. Čiže keď budete mať otvorenú hlavu a bude vás to baviť, tak akože že vás to chytí a budete tam pokračovať. Ono by to nemalo byť len pýtanie sa zákazníkov na nejaká jednorazová aktivita, že cvičenie pre cvičenie, ale ja si myslím, že my naozaj potrebujeme v spoločnosti proste organizácie, firmy, značky, neziskovky, to je jedno, aká forma, ale že ktoré počúvajú, lebo máme, že extrémne veľa ľudí, ktoré majú extrémne veľa nenaplnených potrieb, ktoré sú brutálne príležitosti a keď sa to naučíme robiť, tak myslím si, že nás čaká, že veľmi slubná budúcnosť. Tak potrebujeme viacej ľudí, ktorí si osvoja design thinking. A František má ešte druhú otázku, že ako zvyčajne procesne prebieha dohodnutie dlhšieho kvalitatívneho rozhovoru, že či sa volá náhodne, alebo sa respondentom nejakým iným kanálom dohodne ten čas vopred. Určite vopred, lebo zase chcete od tých ľudí ich čas, čo tiež nie je lacná záležitosť a je dôležité byť v tom transparentný a korektný, takže je dobré sa s nimi dohodnúť vopred na nejakom konkrétnom čase, ktorý im najviac vyhovuje, aj tej forme, či to bude telefónat, či to bude nejaký takýto Zoom call alebo podobne a práve vďaka tomu proste vy vytvárate aj tú atmosféru tej dôvery, lebo keď niekomu voláte, tak vy neviete, v akej situácii ho zastihnete, čiže skôr akože v tom 3-minútovom kole vysvetliť, o čo ide, že či majú záujem a potom si reálne s nimi dohodnúť termín, kedy budú viac v kľude, aby sa mohli sústrediť na tú tému, ktorú s nimi chcete preberať. Super, verím, že teda na toto sme ti tiež, František, odpovedali. Mne ešte napadlo, že koľko tam máš ešte kníh nachystaných vedľa seba, že na čo som sa ešte nespýtala. Podľa toho môžeme identifikovať. Vieš čo, mám tu, takto tu mám koľko? Raz, dva, tri. Wow, to ešte máme. Ešte máme čo, ak vy vládete. Dobre. V podstate prešli sme si ako keby ten proces teda, že pýtanie sa, potom nejaké generovanie nápadov, vyextrahovanie nápadov, celé sa to potom možno nejakým tým prototypovaním, ako keby
ukončuje, ak som to správne pochopila z toho, čo si povedal na začiatku, že ako možno ešte, keď môžeš o tom povedať, že ako sa tvorí taký prototyp, že ako si učiť, že ako urobiť taký ten minimálny produkt, aby som sa teda do toho nepustila hneď vo veľkom a utratila investície na 2 roky dopredu, že ako sa robí a potom iteruje možno tento prvý produkt, prototyp. Kľudne nejaký príklad, ak máš, aby sa to asi lepšie pochopilo. Účelom toho prototypu je urobiť nejakú akože rýchlu ilustráciu hodnoty, ktorú to riešenie má prinášať a nemusí to byť v prípade digitálu, že nemusí to byť nakodená apka, nemusí to byť postavená nová budova, proste ideálne urobiť niečo malé, čo vás nestojí až tak veľa peňazí a energie. A možno mám taký príklad z jedného hotela v Kodani, kde sa zamýšľali nad tým zase, ako zlepšiť skúsenosť svojich zákazníkov. Primárne teda cieľili na aktívnych ľudí, ktorí teda okrem objavovania nových miest a komunít radi športovali. A keď sa s tými ľuďmi bavili, tak zistili, že práve tí športovci, že bola tam nejaká skupina, ktorá keď cestuje, tak vypadne zo svojej bežeckej rutiny a prestane teda behať. A keby zostali len pri tom, tak to je nejaké pozorovanie, že OK, tak cestujem, prestanem behať. Ale im to nedalo, aplikovali to, že 5-krát prečo a zistili, že vlastne taká Luisa, ktorá u nich bola a prestala behať, tak prestala behať kvôli tomu, že bola v neznámom prostredí a nevedela, kam si má ísť zabehať a nepoznala to tam a necítila sa s tým úplne komfortne. Tak ich prototyp inovácie bol ten, že ich dizajner proste za 50 € dal vytlačiť takú tabuľku do lobbybaru, ktorý každé ráno teda recepčný vykladal. A hovorí, že poď si s nami zabehať. To tam bol proste pekne nadizajnovaný claim. Pri tom bare bola taká miska, alebo na tom bare bola miska, kde boli uteráčiky, poháre, teda fľaše vody a bola tam taká malá tabulečka, že takto to funguje. Otočil si to a mal si tam 3 QR kódy, jeden na 3 km, 5 km a 10 km trasu. Reálne tie trasy mali nabehané tí zamestnanci hotela, okolo hotela v Strava-appke, každý bez Strava-appku používa. A takýmto spôsobom viac menej akože, že dali priestor a príležitosť ľuďom, že si mohli zabehať okolo hotela po overených, zaujímavých, pekných trasách, ktoré boli pre nich inšpiratívne. A tak otestovali, že či tento typ služby alebo nejaké ponuky je pre nich zaujímavé, lebo videli tí teda ľudia na recepcii, že kto si to využíva, kto nie. A potom si od nich brali spätnú väzbu. Čiže toto bol krásny príklad toho, že ako reagovali na nejaký zaujímavý podnet a za pár korún len teda za pomoci tých ľudí, ktorí tam boli, vedeli otestovať a všímať si a pozorovať teda, že ako tí ľudia využívajú túto službu a potom to vedeli integrovať ďalej. Príklad. Super. Tak to sme v podstate asi teda už prešli ako keby celú tú cestu. Kľudne doplň ešte, že ak som tam niečo vynechala, že čo som sa nespýtala, alebo že ak chceš ešte kľudne toto tak nejako uzavrieť, že ako vyzerá celý ten proces toho design thinkingu. A keď už nemáš nič, tak pôjdem ďalej. Ja by som možno len doplnil tým prototypom alebo tým nápadom, že nápady na to, aby prežili, potrebujú štruktúru. Lebo keby sme boli platení za nápady, tak všetci sme milionári, takže s tým asi sa vieme stotožňovať viacerí, ale tá štruktúra znamená častokrát akože tá disciplína, že a tie návyky. Vieš, že keď ten test urobím a mám nejaký prototyp, príklad pri nejakej službe, tak to nie je o tom, že urobím jeden test, ale ideálne to testovať pravidelne, opakovane a práve tou repetitívnosťou vychytávať tie muchy a vyľaďovať to, lebo pravdepodobnosť, že trafíme ten nápad na prvú je veľmi, veľmi malá. A skôr, čo je dôležité práve v tom prototypovaní, v tom uvádzaní toho nápadu do života, je, že neustále sa vystavovať tým zákazníkom, aby nám dávali spätnú väzbu a na základe tej spätnej väzby jednak my dostávame nejakú sebadôveru v tom, že možno sme našli niečo užitočné, oplatí sa to rozvíjať, alebo teda nám dajú spätnú väzbu, my sa vrátime do toho procesu a vyberáme nejaký iný nápad z toho nášho šuflíka. Takže zase, je to, hovorím, že zdravý sedliacky rozum, ktorý hovorí teda o tom, že stále sa vracame k tomu zákazníkovi, stále to s ním validujeme. A možno by som len doplnil to, že aj v tých službách, keď sa bavíme o tom, že navrhujeme nejaké nové služby alebo aj produkt, však v podstate to je princíp je obdobný, že častokrát by to malo byť o tom a zabudáme na to, že tá služba je o tom, že niekomu slúžim, čiže naplňam potrebu niekoho iného. A keď ju náplňam, tak aby som ju vedel trafiť tým konkrétnym nápadom, tak to nie je len o tom, že naplním tú potrebu, ale aj, že ju naplním spôsobom, ktorý vyhovuje tomu zákazníkovi. Čo je príklad Netflixu. Predtým to bol Blockbuster, myslím, alebo teda ako sa to volalo originálne. A ich myšlienka bola, že si budeš môcť na prenájom proste vymieňať a požičiavať DVDčka. Lenže hodnota super pre ľudí, ktorí chceli pozerať filmy a nechceli si ich kupovať, ale
forma, že by ste sa museli vrácať do tej požičovne, tak nebola úplne pohodlná, preto to hackli technologicky a Netflix to postavil vlastne na tom, že si to vieme streamovať a máme to k dispozícii proste kedykoľvek zapneme počítač. Čiže dôležité je si uvedomať aj v tom prototype a v tej realizácii, že je to aj o tom, ako doručujeme tú našu hodnotu tomu zákazníkovi a to nie vždy trafíme na prvú. Takže nebať sa iterovať, opakovať to a mať v tom návyk, lebo keď niečo zopakujete 10 krát, tak zase viete o tom viac a je veľká pravdepodobnosť, že to máte vyladené, takže už to potom viete škálovať a optimalizovať ďalej. Takže nečakať, až doma vyviniem nejaký dokonalý produkt, ale pustiť to von a zisťovať od zákazníkov, že čo vieme vylepšiť. Možno z tvojich skúseností, keď sa ty stretávaš so svojimi klientami, ale možno ťa oslovujú, že ako to vyzerá na tom slovenskom trhu, že kde robia najväčšie chyby a je vôbec nejaké povedomie o tom, že existuje nejaký design thinking a že takto by sa malo premýšľať nad problémami? Určite nejaké povedomie je, že zase akože neobjavili sme v design thinkingu Ameriku teraz, úprimne, ale no, nemyslím si, že 98% Slovákov to ovláda a v tom ja vidím ten potenciál, že skôr to vrátim otázkou, že kedy naposledy ste zažili nejakú slovenskú službu, ktorá vám fakt ustrelila dekel a boli ste mega spokojní a mali ste pocit, že vás tá značka počúva. Ja si myslím, že stále tam máme akože veľký priestor pre zlepšenie. Áno, sú väčšie firmy alebo proste akože nadnárodné korporáty, ktoré majú svoje dizajnové týmy, majú svoje customer experience týmy, majú svojich service dizajnerov, ktorí teda aktívne sa tomu venujú a strategicky, ale kde ja vidím priestor je práve akože teraz, že menšie firmy, malé firmy, stredné firmy, ktoré možno nedostáva sa k ním až tak veľa tej konzultačnej podpory alebo teda tých akože formátov nejakého tohto poradenstva, lebo častokrát oni však tvoria, ne častokrát, ale dominantnú časť toho podnikateľského ekosystému a robia najlepšie, ako vedia, ale verím tomu, že práve také osvojenie si tohto mindsetu, alebo zvedomenie toho ich tvorivého prístupu a nejaký strategickejší prístup tomu im vie pomôcť vyťažovať a hľadať nejaké nové príležitosti, ktoré majú pod nosom a možno, že nemajú priestor sa im venovať. A keď možno takto za tebou niekto príde ako nový klient, tak sú nejaké také, že najčastejšie chyby, ktoré sa opakujú, že si to tak vypozoroval, že v čom robia najväčšie chyby, možno aj takí tí menší podnikatelia? Vieš čo, nepovedal by som, že to je chyba, ale častokrát, keď si malý podnikateľ, tak nemáš veľmi čas sa zastaviť a zamyslieť sa nad tými vecami. Lebo riešiš tú operatívu, riešiš tú prevádzku, aby si mal dosť klientov, aby si uživil tým, aby bolo na faktúry a tak ďalej a tak ďalej. A potom už prirodzene akože nezostáva ti čas pre seba a čas na to, že spomalím, trošku si zdiagnostikujem ten svoj projekt a zamyslím sa nad tým, že čo sú možno nejaké tie moje silné miesta, slabé miesta, ako uchopiť stratégiu. Takže toto, že je náročné si nájsť na to čas a priestor rozmýšľať. A druhý ten rozmer je, že nie vždy tí, ktorí ten design thinking potrebujú najviac, sa o ňoho aj zaujímajú. Že ono to častokrát trvá, a to súvisí už so zmenou, že keď zavádzame nejaké zmeny, tak to je veľmi trpezlivá disciplína a trvá to. A zažil som situácie, kedy boli osvietení ľudia v nejakej firme, v nejakom tíme a boli nadšení pre tú metódu, ale zvyšok firmy ešte nebol preto nadšený a keď sme skočili bez kontextu do toho nejakého procesu, tak potom sme sa motali a vedeli sme nejakým spôsobom zakopávať. A to, čo je preto dôležité a väčšinou ako začíname, je to, že začneme tým základom. Že dajme si jeden deň spoločne v nejakom týme 8 až 10 ľudí, kedy sa vieme pobaviť o tom, že poďme si zvedomiť ten náš tvorivý strategický proces a poďme si to vyskúšať na nejakých akože jednoduchších zadaniach, jednoduchších výzvach, čo nemusí súvisieť ani s vašou firmou, len ide o to, že aby ste to vedeli navnímať a pochopiť, že kde by to mohlo byť pre vás užitočné. A väčšinou najväčšie aha momenty nastávajú pri tom, keď sa bavíme práve o tom, že ako dobre poznajú svojich zákazníkov a ako by ich chceli poznať. A keď potom idú do toho výskumu a rozprávajú sa s tými ľuďmi, tak keď sa vrátia, tak ten miera aha momentu je, že ako ďaleko sú tie ich predpoklady od reálneho vnímania zákazníkov. A to je nádherné sledovať, akože to ma extrémne baví. Čiže áno, že zažiť si to na malom spolu a keď im to dáva zmysel a vidia v tom priestor, príležitosť, tak potom už ideme do toho módu, že vyberáme nejakú konkrétnu výzvu alebo konkrétny problém tej firmy, organizácie, značky a prechádzame viac do detailov si tými fázami a rozoberáme to, že kvázi akože ich sprevádzam tým procesom. Že nie je to o tom, že áno, tých 60 projektov, ktoré mám proste na konte vyššie, tak je aj o tom, že sme to dodávali ako taká externá predĺžená inovačná ruka pre tie týmy.
ale počasie som si uvedomil, že potrebujeme aj zlepšovať takú, vieš, ako kurz prvej pomoci, že nebudeš chirurg, ale vieš si pomôcť v nejakým základných situáciách a takto mám postavené ja. Čiže nejaký akože základný diagnostický jeden deň a potom podľa toho, že akú tému alebo problém vyberieme, tak potom to rozvíjame ďalej. Jasné, ale teda asi to není u nikoho automatické, že takto premýšľa, že treba si na to asi vyhradiť čas a povedať si, že idem sa na to pozrieť z inej strany. A František nám dal ešte tretiu otázku, že či máš nejaké tipy na to, ako sa čo najlepšie odpútať od pohľadu, respektíve reagovať na pohľad, všetko už bolo vymyslené, len sme to možno zatiaľ nevygooglili. Alebo či to nefunguje. Či som teda dobre zrozumiteľne prečítala tú otázku, tak dám ešte raz. Či máš nejaké tipy na to, ako sa čo najlepšie odpútať od pohľadu, respektíve reagovať na pohľad, že všetko už bolo vymyslené. Len teda, že možno sme zatiaľ to nevygooglili, asi teda niekto povie, že všetko už bolo vymyslené, nemáme čo nové vymysleť. A že ako sa od toho pohľadu odpútať, alebo ako na ňo reagovať, keď ti to niekto možno takto oponuje. To je dobrá otázka. Táto teraz donútila sa minimálne zamyslieť. A teraz nejaký príbeh na to. Vieš čo, bol som na jednom takom workshope v Londýne, neviem, či vám hovorí niečo meno Chris Doe, alebo The Future. To je jeden dizajner, ktorý si povedal, že chce naučiť miliardu ľudí živiť sa kreatívnym biznisom. A presne sme tam rozoberali toto, že jak byť unikátny vo svete, kde všetko sa kopíruje a ChatGPT a AI a podobne. A on povedal, že áno, že však nič není unikátne, alebo to je taký nápad, ktorý máte, tak až si má miliardy ďalších ľudí, ale zase ja sa vrátim k tomu, že nápady sú tá ľahšia časť, dôležitá je tá exekúcia a myslím, že máme takú ľudovú múdrosť, že keď dvaja robia to isté, tak nikdy to nie je to isté. Čiže skôr je to o tom, že hľadať tú unikátnosť, že ak aj konkurujete, alebo teda, že bojíte sa toho, že už to niekto vymyslel, a teda prečo by som išiel konkurovať niečomu, čo už je saturovaný trh, tak skúste sa zase vrátiť tej potrebe alebo tým potrebám tých ľudí, lebo nemáme perfektné riešenie. Však aj teraz som to čítal v ďalšej knihe, pomôžem si, The Business of Design od Rogera Martina. To je 15-ročná kniha, stále veľmi aktuálna. On tam hovoril, že aj keď prišiel Steve Jobs, myslím, že s iPodom alebo s niečím takým, tak už prišli na saturovaný trh s MP3-kami. Ale urobili to inak a urobili to tak unikátne, že aj napriek tomu proste boli úspešní a prekopali celý trhový podiel vlastne v tomto segmente. Takže ak sa chceš odpútať od toho pohľadu, že všetko už bolo vymyslené, možno by som sa opýtal, že tak keď už je to vymyslené, prečo to ešte nemáme? Keď sa to nedá vygoogliť, asi to nebude také dobré. Super. Už myslím, že pomaličky sa aj končíme, ako keby ku koncu sa blížime s tou témou, aj s týmto rozhovorom, už sme trošku natiahli 20 minút, tak možno, že ak niekoho zaujala táto téma a chcel by sa viacej tomu venovať, viacej do hĺbky, možno sa naučiť aj takúto prvú pomoc sám pre seba, tak máš nejaké odporúčanie, že kde sa vzdelávať, alebo čo čítať, kam chodiť, kde chodiť ako keby na nové podnety a dostať sa viac do hĺbky v tejto téme? Veľmi veľa dobrých, užitočných informácií má spracované dizajnová konzultačná firma IDEO, ktorá teda je primárne na americkom trhu. Oni majú celú podstránku k design thinkingu, lebo oni sú akože najväčší popularizátor a práve na prelome 2000 rokov oni teda sa zaslúžili tomu, že design thinking bol široko adoptovaný. Potom sú to určite to knihy, čo som spomínal, nejaké teda ďalšie tu mám v poradí. Ukáž ešte, čo máš. Quick Guide to Design Thinking je taký akože teoretický exkurs do toho, že čo je vlastne dizajnové myslenie. Trošku ťažšie sa to čítalo, lebo je to tak metodicky, ale ak vás to zaujíma, tak určite. A potom, no je toho veľa, že nemám teraz akože vylistovaný nejaký kurátorský list, že toto sú 3 typy, ktoré treba robiť, alebo teda ktoré si prečítať. Ak vás to zaujíma, tak mi kľudne napíšte, rád sa podelím o to, ale keby som možno mal povedať nejaké 3 veci, tak v prvom rade akože fakt, ak to myslíte so svojimi zákazníkmi vážne, tak sa o nich zaujímajte. Nesklzajte len do toho, že však mám o nich dáta, lebo tie dáta povedia len nejakú časť toho príbehu a vy chcete počuť práve tú hĺbšiu, podstatnejšiu časť, čiže nebojte sa pýtať dobré otázky. Ak sa chcete zlepšovať pýtaní, tak potrebujete sa ich pýtať len viac.
A potom, čiže to sú také tie prvé dve, tri veci a tiež dôležité to odporúčanie v tom, že nebáť sa experimentovať, lebo proste nikto neočakáva, že to dáte na prvú a že to bude hneď perfektné, ale že práve tie postupné informované rizika a proste akože menšie experimenty, ktoré nemusia stať až tak veľa peňazí, tak vás dostanú k tomu, aby ste potom mohli ísť naplno do toho, čo už budete mať zvalidované a bude dávať zmysel. Super. A ešte mi napadla taká otázka, že opačne, že sú nejaké situácie, kedy sa vyslovene, že nehodí ten design thinking, alebo že kedy by to možno mohlo byť na škodu? Určite. Sú to práve také, čo sme sa bavili, že keď je to riešenie jednoznačné a proste nedáva zmysel okolo toho nejak špekulovať a veľa sa nad tým zamýšľať. A potom tá druhá situácia, že keď ešte na to nemáte nakúpený ten tím. Lebo tá metóda zase akokoľvek inou metodou alebo zručnosťou, že čím viackrát to zopakujete, tak tým lepšie a ľahšie budete schopní potom akože zvládať tie situácie, lebo ten proces zo sebou prináša stále veľa neistot, kedy možno absolvujete prvé 3 rozhovory a zistíte, že zatiaľ mi nič nepovedali, alebo proste som v tom stratený, že strašne veľa informácií, nevidím v tom ešte taký ten nejaký väčší obrázok a tie prepojenia. Čiže treba to proste opakovať a keď chcete preto natknúť ostatných, tak musíte si to zažiť najprv sami. Čiže nedáva zmysel v rámci akože takých tých projektov, že mám nejaký veľký problém a hneď tu idem presadzať novú metódu, že najprv je fajn si to trošku naštudovať, navnímať, skúšiť to na nejakom menšom probléme, menšom projekte a keď máte tie prvé úspechy a prvé pozitívne príklady, tak potom o to ľahšie sa potom inšpirujú tí ostatní vo firme alebo v tíme, v ktorom fungujete, že však poďme vyskúšať nejakú novú metódu, ktorá nás môže dostať tam, kam sme sa ešte nedostali. Super. A tým, že žijeme v takom digitálnom svete, tak nedá mi sa aj neopýtať, že máš aj nejaké túly, vyslovene, že ktoré ti pomáhajú pri tom, alebo existujú nejaké také vyslovene softvery, ktoré vedia ľuďom pomôcť s takým modelovaním možno tohto procesu, alebo niečo, čo tebe osobne pomáha? Vieš čo, áno, ale ja sa skôr snažím mať taký vyvážený analogovo-digitálny život, že veľa aj tých akože spoločných tréningov a workshopov, ktoré mávam s ľuďmi, tak snažíme sa, aby to bolo že fyzické, aby sme viac proste sa odpojili od toho digitálu a neboli rozptýlení, že vedeli sa sústrediť a trošku akože inak na to pozerali. Ale čo sa týka akože toolov, tak najviac počas covidu, tak potrebovali sme tie workshopy riešiť aj virtuálne, tak ak nepoznáte, odporúčam určite Miro, alebo teda Miroboard na virtuálnu kolaboráciu, kde aj k design thinkingu je strašne veľa nejakých šablón a frameworkov, ktoré môžu byť veľmi užitočné, takže toto je taká srdcovka. Keby sa s tým niekto chcel hrať. Super. A už sa aj pomaličky teda sme dostali ku koncu, tak ak ešte chceš niečo povedať predtým, než vyhlásime teda tých víťazov, som videla, že si zapisoval, takže určite máš už poznačené, tak je ešte niečo, čo by si tak chcel odkázať našim divákom? Tak hlavne by som sa chcel poďakovať tebe a Digitálnej univerzite za možnosť zdieľať a teda byť tu s vami a mať príjemnú debatu. To, čo by som chcel odkázať zase, ja mám takú skromnú víziu, že rád by som teda prispel tomu, aby sme mali na Slovensku aspoň 1000 organizácií, ktoré počúvajú svojich zákazníkov, lebo teda verím, že ak sa budeme zaujímať o potreby iných ľudí, tak to je hlavná cesta k tomu, ako sa nejak zmysluplne rozvíjať. A tiež by som sa tým chcel pozbudiť, že nevždy to musí byť len nejaký akože komerčný projekt. Že možno, že nie ste marketer alebo nie ste podnikateľ, ale máte v hlave nejakú myšlienku, ako zlepšiť nejaké vaše okolie alebo proste hacknúť témy, jak sme spomínali, proste vzdelávanie, environmentálne témy a podobne. Tak aj tam v tom vašom vlastnom projekte vám vie toto pomôcť. Čiže toto sú také moje odkazy, ktoré by som bol rád, keby rezonovali ďalej. Tak, hlavne vo verejnej správe by mohol niekto sa k tomuto si to získať ako srdcovku. To by určite mnohí ocenili. Ešte tak, než teda prejdeme k tým výhercom, ostali ti ešte nejaké knihy, že by sme to možno tak zrekapitulovali a ukážeš všetky? Ďalšia kniha Good Services od Lou Down, ktorá popisuje 15 princípov dobrých služieb. 3, ktoré by som vypichol, sú, že dobrá služba teda rieši potrebu zákazníka, poskytuje mu hodnotu spôsobom, ktorý mu vyhovuje. Dobrá služba je taká, ktorá je zisková, alebo teda ekonomicky výhodná pre organizáciu, ktorú poskytuje a zároveň procesne nenáročná na poskytovanie, čo súvisí aj teda s nejakým akože, vylepšovaním tej organizácie a schopností. A v treťom rozmere teda má pozitívny dopad na spoločnosť svoje okolie. Takže to je taká myšlienka, ktorá je inšpirujúca.
Potom odporúčam určite The Business of Expertise pre marketérov a ľudí, ktorí máte agentúry, ktoré poskytujú profesionálne služby. Tak David C. Baker je človek, ktorý učí konzultantov, ako konzultovať a ako zhodnocovať svoju expertízu a skúsenosti. No a posledná kniha je Power of Moments, ktorá je veľa o tom, že aké typy zážitkov zažívame a ktoré sú tie, ktoré nás transformujú a menia. A je tam jedna veľmi dobrá otázka, ktorú teda rád spomínam ako príklad, kedy, myslím, že to bolo v Amerike, nejaká teda riaditeľka na základnej škole dostala za úlohu, že tú školu má dostať do lepších úvodzovkách čísel a lepšej situácie, lebo tam boli veľmi demotivovaní študenti a rodičia. A ona tú svoju iniciatívu postavila na tom, že chodila na návštevy do domov tým rodičom a pýtala sa ich otázku, že čo môžem urobiť preto, aby som sa postarala o lepšiu budúcnosť vašich detí. A táto otázka naštartovala takú vlnu súdržnosti, že tí rodičia medzi sebou si hovorili, že a u vás už boli? A že všetci učiteľia vlastne takto chodili. A ten dopad to prinieslo, že po 2 rokoch sa im vlastne podarilo tak nakopnúť tú svoju komunitu, že rodičia, ktorí v živote predtým nechodili do školy a ich nezaujímalo to, že ako tá škola vlastne funguje, tak prišli všetci na nejakú koncoročnú konferenciu, kde teda vyhodnocovali, ako sa im darí a vlastne našli tú spoločnú tému budúcnosť svojich detí. Aj potom akože o mnoho inovatívnejšie prístupy, ako sa rozvíjať a uchopiť to vzdelávanie. Takže Power of Moments je posledná knižka z dnešného neformálneho knižného klubu, ktorý sme si tu zorganizovali. Super, ďakujem, že si to takto prichystal. A teraz teda môžeme ísť na to, že vyberieme tie 3 otázky. Ak máš teda poznačené, alebo kľudne si pozri, že ktoré v tebe tak najviac zarezonovali. Ja si to tu poznačím a napíšeme vám teda ešte reakciu na ten komentár potom, aby ste vedeli, že ktorí to boli. A potom vás teda môžeme teda prepojiť. Početnosťou vyhral František, dobre som to pochopil? Tak áno, ten mal minimálne 3 otázky, pokiaľ to dobre vidím. To je môj prvý výber, že pýtal dobre, sa super. Dobré otázky. Však všetci sa zapýtajú dobré otázky, ale teda musím vybrať 3. A druhú otázku by som vybral, že ako dostať odpoveď z nespokojného zákazníka. Myslím, také tam bolo. Áno, to bola myslím Margita, tak to si značím. A tretia otázka... nespokojná. Mám ju, dobre, pokračuj. A tretia tá otázka zaujala ma rodinný remeselný podnik, čiže ako motivovať podnikov zanechať recenziu. Dobre, ja si toto ešte hľadám, aby som si poznačila, to bola myslím... Dobre, tak my vám teraz napíšeme teda aj do komentára a potom vás teda prepojíme s Adamom, takže blahoželám týmto 3 víťazom a konzultácie, určite vám to pomôže a verím teda, že aj rodinnému podniku to pomôže trošku posunúť ten biznis zase ďalej. A ja ti teda ešte raz veľmi pekne ďakujem, Adam, za všetko, čo si dnes s nami tu večer pozdieľal. Ja verím teda, že divákom to dalo minimálne nejaké inšpirácie a že sa dozvedeli niečo nové a zaujímavé. A ďakujem teda veľmi pekne všetkým, ktorí s nami vydržali takto do konca. Bol to taký dlhší rozhovor, ale bol veľmi zaujímavý, verím, že aj plodný teda pre vás. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz, že si tu s nami bol. Veronika, ďakujem za príležitosť a želám všetkým pekný večer a držím palce s projektami. Pekný večer, ja prajem, majte sa, ahojte, vidíme sa teda na budúce. Ahojte.